Dobrý večer. Vítajte na diskusii denníka N v Novej Cvernovke k téme koho voliť v európskych voľbách. Ide o prvú debatu k eurovoľbám, ktoré sme nachystali. Nachystali sme ich dve. Pozvali sme 8 preferenčne najsilnejších strán minus SNS, Kotlebovcov, tých sme nepozývali. Čiže dneska prvé 4 strany, budúci týždeň v pondelok ďalšie 3. SNS je vlastne jediná strana, ktorá nám zatiaľ nepovedala, či príde alebo nepríde. Uvidíme budúci pondelok. Čiže som veľmi rád, že dnes môžem privítať vlastne týchto 4 hostí. Pani Beňovú, Moniku Beňovú zo Smeru. Pekný večer. Pana Igora Matoviča z Oľano. Pekný večer. Pana Eugena Jurzicu zo Sasky. A pána Petra Pšolinského zo Sme rodina. Príjemný dobrý večer. Čiže na začiatku pre každého mám nachystanú jednu špeciálnu otázku a potom už vlastne pôjdeme po jednotlivých témach, na ktoré budete každý odpovedať. Keby ste chceli náhodou niekto z vás reagovať na niečo, čo povedal niekto vedľa, nemusíte čakať na ďalšie kolo, ale kľudne sa prihláste a môžete potom dostanete krátky vstup, ak to teda nebude nejaké dlhosiahle, aby to bolo trochu dynamické, aby sme nemali nejaké dlhé monológy. A samozrejme aj vy, keby ste mali potrebu alebo chuť sa niečo spýtať, kľudne zdvihnite ruku, dostanete príležitosť. Čiže môžeme začať. O 4 týždne máme voľby. Slovensko je krajina, ktorá má veľmi nízku účasť, minulé mala najnižšiu, nebolo to ani 15%. A budeme sa baviť o tom, prečo je dôležité, prečo sú tie voľby dôležité, že to nie je formalita a bolo by fajn, keby ľudia prišli voliť a nenechali to na náhodu. A pre pani Beňovú, pre vás mám takúto otázku. A vlastne z toho týmu, tých ľudí, ktorí sú teraz v smere v Európskom parlamente, kandidujete už len vy. A pani Smolková povedala v jednom rozhovore, že ju vyškrtol pán Kaliňák. Čiže vy ste si asi Kaliňáka, vy ste s ním za dobré asi teda, predpokladám. Tak ja som nebola pri tom, keď niekto vyškrkával niekoho iného a musím povedať, že ma mrzí táto situácia, pretože ja si naozaj veľmi vážim prácu mojich kolegov, či už to bol Boris Zala, Vlado Maňka alebo Monika Smolková. Nemám rada takéto prestrelky mediálne priamo v kampani a určite si ešte budeme veľa o tomto rozprávať. Ale v tejto chvíli môžem povedať len to, že kandidátka je zostavená tak, ako je a že ja sa teším teda, že tam mám takých spolukandidátov a spolukandidátky, ako mám. Ďakujem pekne. Pán Matovič, vy kandidujete aj nekandidujete, teda vlastne vy ste povedali, že chcete kandidovať, ale nechcete sa dostať do Európskeho parlamentu, chcete, aby vás prekružkovali. Čiže ak sa vám to nepodarí a neprekružkujú vás a teda zostanete, pôjdete teda do toho Európskeho parlamentu, pôjdete alebo sa vzdáte mandátu, ako to vlastne je, ako to máme rozumieť? Je to tak, jak som to povedal, čiže kandidujem, ale mandát si prevzať nechcem. Je to z dvoch dôvodov. Prvý dôvod hlavne ten, ktorý vy ste tuším začali aj tú otázku na pani Beňovú, že sme mali veľmi nízku účasť v eurovoľbách. Chcel by som spopularizovať eurovoľby, možno tak svojsky, ale teda chcel by som ich spopularizovať. Chcel by som hlavne pritiahnuť aj teda našich voličov, ale aj ostatných voličov. A druhý dôvod, že ľudia, uvedomujem si, že máme tak reálne na jeden mandát, čiže na jedného europoslanca. A keďže ľudia majú dva krúžky, tak chcel by som ich poprosiť, aby s tým druhým krúžkom my v podstate vyjadrili dôveru napriek nejakému trošku zmenenému názoru na úlohu Spojených štátov amerických pre zabezpečovanie našej bezpečnosti alebo členských krajín Európskej únie alebo teda členských krajín NATO, ktoré sú súčasťou Európskej únie. Ďakujem pekne. Pán Jurzica, na vás mám takú otázku, že ktorá súvisí aj vlastne s vašim kolegom vedľa zo Sme rodiny. Obidve strany máte taký podobný slogan, v ktorom sa hovorí o zdravom rozume. To je vlastne slogan, ktorým sa snaží rebrandnúť Matteo Salvini. On ho vytiahol vo svojej kampanii. Sme rodina hovorí, že vy ste to odkúkali od nich. Teda, aby som to uvedol na správnu mieru, vy hovoríte, že, alebo teda vaši kandidáti hovoria, že veríte v zdravý rozum a Sme rodina zase hovorí, že menej Bruselu, viac zdravého rozumu, tak ako to je? Odkúkali ste to od Matteo Salviniho? Nie. Neodkúkali. Jednoducho je to celkom dobrý slogan a on zase nie je až taký, priznávam, originálny, aby nemohli dve strany na svete mať podobný slogan, čiže neodkúkali, je to celkom rozumná vec. Ďakujem pekne. Ja len nakrátko budem reagovať. My sme nič také nepovedali, to je jedna vec.
My sme povedali to, že my ideme v línii tej iniciatíve, ktorá sa volá v ústretí zdravému rozumu Európa a že sme veľmi radi, že v strane Sloboda a Solidarita sa im páči ten náš slogan. Čiže to bolo, nepovedali sme, že to obkúkali. Môžem do toho vbehnúť? Ja by som bol najradšej, aby všetky politické strany, nielen na Slovensku, aj na celom svete, aj v galaxii, mali v svojich heslách nejaký zdravý rozum v nejakej podobe a zároveň hlavne, aby sa tak aj správali. Takže ja by som im to nevyčítal, bodaj by všetci mali aj smer, ten zdravý rozum v svojich volebných plagátoch. Vy máte taký ten pozitívny celkom slogan, nie? Že nebúrajme dom, opravme si ho, alebo nejak tak tuším, ak som... Si dobre pamätám z tých diaľnic. Ja si myslím, že je pozitívny, že sme s tým chceli vyjadriť to, že Európsku úniu ako vnímame ako náš spoločný európsky dom a že len hlúpak, keď mu tam nefunguje nejaký vypínač alebo má škaredo vymalovanú alebo zafajčenú obývačku, tak zbúra dom a postaví si nový. Takže chceli sme tým vyjadriť náš vzťah pozitívny k Európskej únii a zároveň teda ukázať za hlupákov tých, ktorí by ju chceli zbúrať. Pán Jurčica chce niečo dodať, jasné. Nech sa páči. No keď sa dodáva, tak aj ja dodám, tak to bude lepšie, ne? No, že ten najlepší recept, to teda vzniklo spolu s nápadom chodiť po Slovensku a variť každý deň iné národné jedlo členského štátu Európskej únie. Na tom je založená naša kampaň. Čiže tak nejak to spolu súvisí aj s tou našou kampaňou. No. Len podľa mňa im to nevidie, lebo tých dní v kampaňových je viac ako tých členských štátov. Tak uvidíme. Myslím, že jedlo necháme na iné debaty. Pán Čolinský, vy ste teda oznámili, vaša strana, že by rada založila frakciu s pánom Matteom Salvinim, čo je minister vnútra taliansky, zo strany Liga, ktorá sa kedysi volala Liga Severu, separatistická strana, ktorá sa chcela otrhnúť z Talianska, potom sa rebrandla. A v podstate je označovaná expertmi na politologmi za krajnú pravicu. Chcem sa opýtať na takú vec, že keď vlastne pán Boris Kollár oznámil, že vstupujete s nimi do toho projektu a hlavne chválil to, že aký je protimigračný a zachránil Európu a tak ďalej, o tom sa budeme ešte určite veľa rozprávať. Ale chcem sa opýtať na ten paradox, že pán Salvini je tiež jeden z tých talianských politikov, ktorý trvá na tom, aby utečenecké kvóty fungovali a aby krajiny ako Slovensko sa viac spolu podielali na prerozdelení utečencov. Oni vlastne tie kvóty vznikli hlavne kvôli utečencom v Taliansku a Grécku. Čiže moja otázka je, že či teda ako partner Salviniho ste ochotní mu pomôcť s tými utečencami? No, nie je to pravda, pretože v roku 2015, keď vtedajšia respektíve ešte stále kancelárka Angela Merkelová pozvala a dala jasne najavo, že hranice sú otvorené, môžete všetci prísť, tak vtedajší europoslanec Matteo Salvini hovoril, že no veď už keď sú v tom Taliansku, tak si ich vezmite, tak si ich prerozdelte, my ich tam nechceme. Do volieb v Taliansku išiel s tým, že vyrieši tento problém migrácie. Stal sa súčasťou vlády, je podpredsedom vlády, je ministrom vnútra a za 12 mesiacov znížil o 90% ten prílev migrantov, jednoducho začal zastavovať lode, zatvoril prístavy. A teraz hovorí, posledné mesiace, odkedy je ministrom vnútra, teraz hovorí, že tých migrantov, ktorí nespĺňajú podmienky azylové v Taliansku, jednoducho, že ich treba deportovať tam, odkiaľ prišli. To znamená, on nehovorí, že chceme kvóty, vezmite si ich. On hovorí teraz, že tí, čo nespĺňajú podmienky azylové, aby odišli. A celý čas on hovoril, že už keď ste ich tu pozvali, tak si ich zoberte. A to bol presne ten problém, že napríklad Emmanuel Macron vyzýval Taliansko k zodpovednosti, aby jednoducho sa postarali o tých migrantov. A Matteo Salvini mu hovoril, že dobre, tak oni sú tu, tak si ich zober, keď ich tak chceš. Lenže Emmanuel Macron si ich nechcel zobrať, čiže to bolo trošku také pokrytectvo zo strany tých krajín, ktoré kritizovali Taliansko. Čiže Matteo Salvini hovoril len to, že keď sú tu, tak si ich vezmite, my ich tu nechceme. A teraz, keď je minister vnútra, tak hovorí, že ak nesplňaš azylové podmienky, musíš byť deportovaný späť, pretože my sa o vás starať tu nebudeme. To je celé.
Dobre, len tie utečenecké kvóty sa vlastne týkajú vlastne utečencov, ktorí už dostali ten politický azyl. To je niečo, čo proste už je vlastne uzavreté. A tí Taliani na tom trvajú, tá talianská vláda. Taliani na tom trvajú, že si ich zoberte, my ich tu nechceme. Ale postoj Slovenskej republiky je taký istý, my ich tu nechceme. My tiež odmietame kvóty. Ja si myslím, že asi celkovo... Čiže ja tam problém nevidím, ja tam nevidím rozpor. Ešte jedna vec tu zaznela. Vy ste povedali, že z 90% znížil pán Salvini migráciu do Talianska. Tak pokiaľ viem, tak Marco Minniti, talianský minister vnútra za demokratickú stranu, urobil dohodu s Líbiou, ktorá o 70% znížila vlastne zvyše 100 000 ročne, to bolo na potom už na tie 10 000 sumy. Že tam veľmi nesprávne nárabate s argumentom, že Salvini radikálne znížil počet migrantov. Je to naopak. Bolo to demokratická strana. Z môjho pohľadu, ja to vidím presne naopak. Tak čísla sú jasné. Tam akože v roku 2017... Práve čísla sú jasné. Matteo Salvini zavrel prístavy, začal vracať lode a kvôli tomu klesol počet migrantov. To sa bavíme o tom to už... isté balkánska trasa, kde Európska únia, respektíve napríklad bol som nedávno s pánom Štefancom v diskusii na aktualitách, a ten mi tvrdil, že my, kresťanskí demokrati, my, Európska ľudová strana, sme priniesli riešenia, ktoré tú migráciu zastavili. Hej? Lenže realita je taká, že práve títo ľudovci na čele s Angelou Merkelovou tu otvorili náruž, tí migranti tu začali chodiť. A keď Viktor Orbán povedal, že ja budem chrániť šengenskú hranicu, nebudem ich tu púšťať, pokiaľ nespĺňajú azylové kritériá, tak jednoducho ich Európska únia na čele s Angelou Merkelovou kritizovala, že ten Orbán je zlý, škaredý a začal stavať nejaký nedemokratický plot. Ale Viktor Orbán len robil to, čo od neho vyžadovala Schengenská zmluva, chránil hranice. A vďaka tomu, že sa spojili krajiny Strednej Európy a balkánske krajiny, tak vďaka tomu tá migračná cesta cez Balkán prestala existovať. Potom nastúpil ešte Frontex, vyriešil sa problém na macedónskej hranici. To znamená, že krajiny, ktoré migráciu reálne odmietali, ktoré ju chceli zastaviť, tak boli kritizované. A naopak tí, ktorí dnes kričia, že my sme to vyriešili, tak oni to spôsobili. Pani Beňová, chce k tomu niečo povedať? Ja len veľmi krátko. Migrácia nie je až taká silná téma týchto volieb, pretože, tak ako ste vyspomenuli, skutočne tie problémy, ktoré sme mali v roku 2015, už dnes nie sú problémami. Migrácia sa znížila 8-násobne z pohľadu ilegálnej migrácie, nehovoriac o azylantoch. Takže skúsme sa venovať takým témam, ktoré sú naozaj dôležité pre to, ako bude fungovať do budúcnosti Európska únia. Len veľmi krátko, pán kolega Pčolinský. Nemáte celkom pravdu u Salviniho v tej jednej veci. A je vaša vec, že ste sa rozhodli byť s ním vo frakcii, ale nemáte celkom pravdu v tom, že Matteo Salvini netrvá na povinnom prerozdeľovaní. Matteo Salvini trvá naďalej na povinnom prerozdeľovaní. A nehovorí to rečou, že vezmite si ich do Francúzska. My s ním komunikujeme aj teraz, čiže asi vieme lepšie trošku, že čo si myslí Matteo Salvini a na čom trvá. Tak si pozrite závery z Rady ministrov a uvidíte, na čom trvá Matteo Salvini. To, čo vám povie možno na nejakom bilaterálnom stretnutí, je jedna vec, ale oficiálne Matteo Salvini trvá na tom, aby si členské štáty Európskej únie prerozdelili tých migrantov, ktorí sú v súčasnosti v Taliansku. Jasne, pán Matej, že vám dám slovo. Ja len k tomu, že naozaj sa nebudeme určite baviť väčšinou debaty o migrácii. Pretože napríklad vyšiel teraz nedávno, vyšla štúdia takého Európskeho think tanku Európska rada pre zahraničné vzťahy, kde vlastne prieskum naprieč európskych krajinám. A tam sa vlastne pýtali ľudí, že čo považujú za najdôležitejšie, čo je najväčšia hrozba. A tam sa vlastne rozlišuje medzi tým, čo považujú najväčšiu hrozbu v Európe a najväčšiu hrozbu doma. A čo sa týka Slovenska, tak migrácia nebola vlastne v top dvojke. Za najväčšiu hrozbu považujú Slováci islamistov, na druhom mieste ekonomiku, teda možné obchodné vojny alebo finančné krízy. To sa potom ešte opýtame, že teda ak vy vnímate riziko, že Taliansko dostane bailout a či budete ochotní potom podporiť ich vyplatenie, to k tomu sa ešte dostaneme. Taliansko v podstate má veľmi zlom stave ekonomiku a prie sa o to, že aby mali vyrovnanejší rozpočet s Bruselom, k tomu sa dostaneme. Čiže naozaj asi by nebolo fajn, keby sme... Ale tak čo sa týka teda domácich problémov, tak tam vlastne Slováci povedali, že to tri najdôležitejšie veci sú zdravotníctvo, korupcia a na treťom mieste dôchodky. A migrácia niekde úplne dole. Čiže naozaj by nebolo fér, keby sme túto debatu dnešnú viedli o migrácii, pretože myslím, že ani títo voliči to tak nevnímajú, že je to téma dňa. Vzhľadom na to, že vlastne minulý rok sme prijali 7 utečencov, tak asi naozaj to nie je nejaká existenčná kríza. Pardon, tak neotvárajte témy, ktoré nie sú podstatné. Jasne, ale ja som sa opýtal kvôli tomu, že ste sa spájate s pánom Salvinim, ktorý je zástanca migračných kvót.
Čiže len preto, aby sme to uvedli na pravú mieru. Pán Matovič, nech sa páči. Ja som chcel iba reagovať, ako Peťo Pčolinský, v tejto veci sa mýliš a musím sa ozvať, lebo keď som svojho času pozeral diskusiu Kažimír Sulík a kedy tam Kažimír vytiahol graf o tom, ako 90% klesli ceny plynu, tak trošku som si pripadal teraz aj pri tebe, ak hovorí, že Salvini znížil migráciu o 90%. Treba povedať, že áno, ale predtým naozaj to, čo hovoril pán Toda, tak je pravda, že predtým iný talianský minister, predtým ako minister Salvini, nastúpil na svoje miesto, dramaticky znížil migráciu, lebo uzavrel zmluvu s Líbiou, ktorú ste spomínali. A potom áno, je pravda, že z toho minima Salvini ešte ubral ďalších x desiatok percent. Čiže znižoval dramaticky niečo, čo predtým dramaticky bolo znížené. A to je celá pravda, to sú fakty. Nechcel by som, aby niekto o tebe niekedy hovoril, že teda si druhý Kažimír. Dôležitá téma dnešného dňa je, ktorú nemôžeme nevynechať, aj keď sa týka viac domácej politiky ako tej európskej, aj keď vlastne o nástupe fašistov a krajnej pravice v Európarlamente sa asi budeme dneska rozprávať. Ako hodnotíte vy dnešný verdikt Najvyššieho súdu, ktorý rozhodol, že nerozpustí stranu SNS? A teda, či si vy viete predstaviť, že by vaša strana bola vo vládnej koalícii s touto stranou? To je vlastne otázka pre každého z vás. Nech sa páči, pani Benina. Mám začať. Pamätám si, že keď sme boli naposledy v diskusii s pán poslancom Matovičom, tak vtedy to bolo v takom očakávaní, že ako sa rozhodne vlastne Najvyšší súd. A musím povedať, že mňa ako politikovi vôbec neprináleží nejak hodnotiť, prečo sa Najvyšší súd takto rozhodol. Pravdepodobne tie dôvody boli také, že generálny prokurátor nepredložil dostatočné argumenty na to, aby to Najvyšší súd vyhodnotil na zrušenie strany. Ja osobne za seba si myslím, že mnohé výroky predstaviteľov ľudovej strany Naše Slovensko sú v rozpore s tým, čo vnímame ako demokraciu, ako demokratické hodnoty, že mnohé ich výroky, napríklad výroky o holokauste, ale aj výroky o slovenskom štáte sú úplne v rozpore aj so zdravým rozumom a so súdnosťou a že takéto výroky by nemali zaznievať. Ale musím ako politik rešpektovať rozhodnutie Najvyššieho súdu a jednoducho Najvyšší súd dneska takýto verdikt oznámil. Čo sa týka spolupráce, ja už som to hovorila aj v predchádzajúcej relácii. Ja osobne by som nikdy s takouto stranou nespolupracovala, dokonca v Európskom parlamente. Ja osobne som vo frakcii, ktorá ani nehlasuje za návrhy. Frakcie, ktorá má podobné zloženie, ako je povedzme ľudová strana Naše Slovensko. Takže za seba hovorím, že určite nie. Viete si predstaviť situáciu, že napriek tomu, že Smer by išiel do koalície s Kotlebovcami, že čo by ste spravili v tom prípade? Neviem si takú situáciu, pán Toda, predstaviť. Pozerala som si dneska aj vyjadrenie pána predsedu vlády, ktorý veľmi jednoznačne takisto povedal, že nevie si absolútne predstaviť spoluprácu s takouto stranou a ja si ju takisto neviem predstaviť. Ďakujem pekne, pán Matovič. Pani Beňová, trošku zase som mal také deja vu, že zase, jak keď Bugár pred tými 3 či 4 rokmi pred voľbami hovoril, že neviem si predstaviť tú spoluprácu s tým Smerom. Neviem si predstaviť spoluprácu so Smerom a zrazu to tu bolo. Ale hovoríte za Smer, takže... Nie, hovorím teraz za seba. Za seba? A za Smer by ste nemohli? Ja nemôžem rozhodovať za Smer, hovorím za seba, pretože nie som členka vedenia Smeru. Pán Toda sa pýtal na môj názor, ja som povedala môj názor. Rozhodne si to neviem predstaviť. A nie som Bugár, som naozaj Beňová a v tejto téme som absolútne konzistentná, odkedy sa SNS vôbec ukázala. A myslím si, že práve veľkú mieru na tom, že SNS je v parlamente, mala migračná politika. Dobre, tak poviem to tak, že vám v tejto veci verím, Smeru neverím. Za seba odpoveď, ja osobne som nebol prívržencom toho, aby SNS bolo rozpustené, hoci na druhej strane. A poviem zároveň teda dôvod, lebo si myslím, že by ich to iba posilnilo. Zároveň mali tie záložné riešenia, kde by boli martýri a nakoniec by v tých eurovoľbách boli ešte možno dvakrát silnejší, ako budú teraz. Ale zároveň to berem ako jeden veľký výkričník pre všetkých politikov, či na Slovensku, alebo v rámci Európskej únie, že mali by sa konečne začať zaoberať problémami, skutočnými problémami ľudí. A potom mnohí ľudia na Slovensku nebudú zo zúfalstva voliť nejakú fašistickú stranu. Najlepší boj voči extrémizmu je naozaj zaujímať sa o ľudí, robiť politiku s ľuďmi a pre ľudí. Asi tak. Čiže vy by ste vylúčili nejakú vládu s nimi? V živote určite, v žiadnej podobe, neviem, jakej odnož, alebo odíde Kotleba, niekto druhý bude predseda a Mazurek bude predseda. Nehrozí. Dobre, nehrozí. Jednoducho môjim cieľom je dosiahnuť, ale nie je to, že by som povedal, že porazíme Kotlebu v takou nejakou súdnou skratkou, že využijeme treba možnosť rozpustiť tú stranu,
ale že s nimi zvedieme taký z očí v oči boj o voliča a presvedčiť toho voliča, že jednoducho toto je slepá ulička. Aj tým, že sme na svoju kandidátku v 2012, ja som si presadil do prvej desiny Róma práve preto, že som chcel ponúknuť pozitívne riešenie a napríklad aj toho rómskeho problému ukazujem, že jednoducho pozeráme sa na riešenie problémov inak ako fašisti. Pán Jurzica. My máme oficiálne stanovisko strany, že nepôjdeme do vlády s Kotlebovcami. A navyše, keď sa pozriete na naše hlasovania, tak tam nenájdete stopy po koordinácii, ani šumy nie sú, že by sme za nimi chodili a chceli sa dohodnúť na tom, že by podporili naše postoje alebo naše návrhy, čo teda neplatí u všetkých strán. Takže nie, a pokiaľ ide o tú druhú časť otázky, tak tiež si myslím, že toto musíme vybojovať v politike, keďže táto strana si už dala pozor, aby formálne prešla súdmi. Upravila stanovy, urobili také zmeny, aby teda súdy na nich nemohli, ale prichádzajú s množstvom kritiky bez riešení. A toto je vec, ktorá sa vyskytuje v politike a toto si musíme vybaviť my, politici. Pán Pšolinský, strana Smerodina je strana, ktorá niekedy hlasuje s Kotlebovcami v parlamente. A je to niečo, čo by naznačovalo, že by ste možno s nimi išli do koalície? To je zaujímavé, lebo aj strana Oľano, aj strana SAS napríklad často hlasujú za vládne návrhy. To znamená, že Igor Matovič pôjde do vlády so Smerom? Asi nie. Bez koordinácie. To isté, my nikdy nerokujeme s Kotlebovcami o podpore nejakých ich návrhov. Maximálne prídu sa opýtať, že čo si o tom myslíme, či to podporíme, a to je, že otočí sa a spýta sa ma, že jak za to budeme hlasovať za ich návrh. Čiže my vždy, a hovoríme to 3 roky, vždy posudzujeme návrhy zákonov podľa toho, čo je obsahom návrhu zákona, nie podľa toho, kto to predkladá. Je nám úplne jedno, či to predkladá Kotleba, alebo to predkladá Fico, alebo Matovič, alebo ktokoľvek iný. My posudzujeme obsah návrhov zákonov, nie predkladateľa. Je nám to naozaj úplne jedno. A s tým súvisí, že prečo sme hlasovali za nejaké návrhy LSNS, prečo sme hlasovali za návrhy aj vládnych strán. Keď si pozriete štatistiku hlasovaní, myslím, že denník generál zdával takú štatistiku, že kto s kým ako hlasuje percentuálne, tak napríklad, viete, s kým má hnutie Oľano najväčšiu zhodu v hlasovaniach? Zo Smerodina. Viac ako 80% našich hlasovaní je totožných. Viac ako 80%. Napríklad hnutie Oľano so Saskou má menej ako 80% zhodu. To znamená, najbližším partnerom Oľana, čo sa týka hlasovania, je kto? Saska? Nie. Hnutie Smerodina. Napríklad hlasovali sme za zhruba 56% vládnych návrhov zákonov. Hlasovali sme asi za 70% návrhov LSNS. Hlasovali sme za, myslím, že to bolo okolo 90% opozičných návrhov. Čiže keď si to pozriete, je nám naozaj úplne jedno, kto predkladá návrhy zákonov. Pozeráme na obsah. Čiže spájať nás s Kotlebovcami len kvôli tomu, že sme niekoľkokrát podporili ich návrhy zákonov, je úplne mimo. Odpovedáme na otázky. Jasne, ale sa len teda vylúčujete tú koalíciu teda s Kotlebovcami? Alebo... Ja osobne si neviem predstaviť, že by sme mali byť vo vláde s ľuďmi, ktorí popierajú holokaust, ktorí nevedia jasne odpovedať na túto otázku. A ja vám poviem aj prečo. Väčšina rodiny Borisa Kollára skončila v koncentračných táboroch. Ja nepoznám väčšieho antifašistu ako Borisa Kollára. Úplne vážne. To radi počujem. Pani Urica, nech sa páči. No, teraz poviem proti najväčšiemu fan klubu dnes. Ja tomu teda... Váš slova. Však vážim, nevidno. Ja tomu teda necelkom rozumiem, ako to je, lebo tak keď vaša strana hlasuje podľa zákonov, nie podľa toho, kto ich predkladá, tak potom asi nevylučuje ani Kotlebu z koalície. Tam musí fungovať aj chémia nejaká a nejaká zhoda v základných postojoch a tá zhoda tam nie je. Ani tá chémia tam nie je.
Dobre, zaznelo to, že máme sa baviť o Európe. Samozrejme, že sa budeme, ale nemohli sme vynechať dnešné rozhodnutie Najvyššieho súdu. To sú veci, ktoré sú veľmi dôležité a prevažujú aj tému tejto debaty. Čiže budeme oslavovať výročie vstupu do EÚ. Myslím, že okrem iných vecí sa všetci štyria zhodnete na tom, že je dobré, že sme v EÚ. Nikto z vás, z vašich strán nechce vystupovať z EÚ. Napriek tomu, že ako sme to naznačili, pán Salvini a pani Lepenová, s ktorými idete spolu v klube, sa na to pozerali ešte nedávno pomerne inak, ale to je ich záležitosť, vy za to zatiaľ nesiete zodpovednosť. Chcem sa opýtať, aby sme to neťahli tak negatívne. V čom je teda dobré, že sme, čo považujete vy za najlepšie na tej EÚ, že sme tam a že tu vlastne vládne taký národný konsenzus, že je dobré byť v EÚ. A vlastne sme jedna z krajín, kde aj voliči v tom majú pomerne jasno. Nie sme ako v Česku, kde povedzme dosť veľký euroskepticizmus. No, nerada by som, aby to vyznelo veľmi pateticky, ale podľa mňa to, že sme členským štátom Európskej únie, to, že funguje Európska únia, že funguje toto spoločenstvo, je dôležité najmä preto, že už viac ako 70 rokov máme v Európe mier a bezpečnosť. A samozrejme, že tá bezpečnosť môže byť vnímaná z rôznych uhlov pohľadu, ale stále sa snažíme spolu príjmať nejaké opatrenia a príjmame ich spoločne na to, aby sme tú bezpečnosť zaistili pre našich občanov. Takže to je podľa mňa taká najdôležitejšia vec, prečo je dobré, že Európska únia funguje a že sme členským štátom Európskej únie. Spomeniem možno ešte obdobie pred rokom 2004, myslím, že ešte väčšina z vás nebola vtedy v parlamente, pán Jurica tiež nie. A pamätám si tie súboje, ktoré sa vtedy zvádzali medzi maďarskými politickými elitami a slovenskými politickými elitami, kde maďarskí politici niektorí veľmi otvorene hovorili o rôznych autonómnych predstavách vo vzťahu k južnému Slovensku. Toto všetko vlastne tým, že sme sa stali spoločne súčasťou Európskej únie, skončilo, aj keď už nás niektorí kolegovia upozorňovali, že na budúci rok je z tej výročie Trianonu a že sa môžeme pripraviť na to, že táto téma sa znova otvorí, ale každopádne nám to vytvára bezpečie, máme spoločné hranice, máme spoločný trh. Je to určite dobré pre našich podnikateľov, pretože 90% produkcie v oblasti tovarov a služieb vyvážame práve do členských štátov Európskej únie. A je to určite dobré aj pre jednotlivé časti spoločnosti. Študenti majú program Erasmus, môžu chodiť prostredníctvom neho na zahraničné vysoké školy. A ľudia môžu chodiť pracovať do iných členských štátov. Takže toto sú podľa mňa tie najväčšie benefity, ktoré vo všeobecnosti Európska únia priniesla. A potom sú to samozrejme štrukturálne fondy, to, že sa podarilo zrekonštruovať obce, mesta, to, že dostávajú podporu rôzne skupiny, ja neviem, poľnohospodári, že sme mali operačný program zdravotníctva, máme regionálny operačný program, prostredníctvom ktorého sa darí odstraňovať, aj keď nie ešte úplne regionálne rozdiely. Toto sú všetko podľa mňa tie benefity, ktoré za tých 15 rokov mohli pocítiť aj občania. Pán Matovič, vy si čo najviac ceníte na EÚ? Ja neviem, ako myslím si, že pani Beňová povedala dosť, nechcel by som sa opakovať, akože naozaj to boli tie kľúčové veci. A čo by som k tomu povedal, že možno taký ľudský pocit, že vždy je lepšie byť súčasťou spoločenstva, ktorého chcete byť a nie do ktorého vás niekto násilím zoberie. Čiže keď zoberiem to, že keď sme súčasťou boli východného bloku, lebo si nás tu Rusi osvojili, alebo podmanili, alebo akokoľvek to nazveme, tak, alebo Sovieti vtedy, tak asi sme sa tam príliš dobre necítili, tí, ktorí si to uvedomovali. A v tomto spoločenstve sme sa dobrovoľne, aj keď tesne síce, ale dobrovoľne rozhodli byť. A je dobré v tom meniacom sa turbulentnom svete byť súčasťou nejakého väčšieho spoločenstva. Nebyť iba takým nejakým osamelým kolom niekde plota, či jak sa to povie. A tým pádom toto napríklad, keďže ešte doplním k tomu, že sme sa jednoducho stali súčasťou väčšieho spoločenstva, naše slovo tým pádom môže mať vo svete väčšiu váhu, vieme sa lepšie brániť a vieme, že si nás nemôže tak ľahko niekto znova podmaniť. Ďakujem pekne, pán Jurica. Tie štyri základné slobody, voľný pohyb tovarov, služieb, práce a kapitálu je veľká, veľká vec, osobitne pre malé krajiny, väčšia vec pre malé krajiny než pre veľké. Tie nepotrebujú byť až tak integrované. Ďalej, väčšia taká geopolitická bezpečnosť, prístup k spravodlivosti, môžeme sa odvolávať, aj keď naše súdy urobia chyby. Dostali sme know-how po tom čase socializmu, kedy sme veľa vecí jednoducho v demokracii a v trhovej ekonomike nevedeli celkom robiť. To sme importovali pomerne rýchlo tým, že sme sa stali členskou krajinou a potom to má podľa mňa pozitívny vplyv na demokraciu. Pán Čolinský, nech sa páči.
Musel by som sa opakovať po kolegoch, ale určite voľný pohyb tovaru, osôb, kapitálu. Ja to vnímam veľmi, veľmi pozitívne, pretože som síce mladý, ale pamätám si hodinové čakania na hraniciach. A keďže som z východného Slovenska, tak neraz v posledných rokoch som bol na Ukrajine a teda stáť hodinu, dve, štyri, šesť na hraniciach nie je naozaj sranda. A vtedy si človek naozaj uvedomí, že ten voľný pohyb osôb v rámci Európskej únie je naozaj niečo skvelé. Samozrejme, naši študenti môžu študovať v zahraničí, pracovať v zahraničí, čiže ja toto považujem za obrovské plusy. Ale ja by som si, pani Vedňová, nebol až taký istý tou bezpečnosťou a tým mierom za posledných 70 rokov, pretože áno, Ukrajina síce nie je v Európskej únie, ale je tam vojna. K nej sa ešte dostaneme, určite. A chcem len, dúfam, že sa k tomu dostaneme, dnes máme pušný prach v strede Európy a to je Bosna. Nedávno som čítal komentár jednoho analytika a tam je to naozaj na veľmi tenkom ľade, čiže treba si vážiť to, že tých 70 rokov tu máme mier, treba si to naozaj vážiť a myslím si, že väčšina tých, čo tu sedia, sú mladí ľudia a možno si to neuvedomujeme, čo to znamená mať mier. Keď by som mohol iba k tomu, tak 74 rokov, ale to je iba detail, ale že nepochopil som, Peťo, presne, však pani Beňová hovorí o tom, že v členských krajinách Európskej únie v žiadnej krajine vlastne nebola vojna a to platí. Ani Ukrajina, ani Bosna, alebo teda Stredný Balkán nie je súčasťou Európskej únie a z tohto pohľadu Európska únia, alebo ten náš spoločný Európsky dom je prostredím bezpečia, je priestor, ktorý vytvára garanciu mieru, že v žiadnej tej členskej Igor, krajine áno, za tie celé roky to, že je to 5 tá vojna nebola. Len to, že je to 5 metrov v úvodzovkách za hranicou, sa nemôžeme tváriť, že sa nás to netýka a že to nemôže byť problém. To sa dotkne celej Európy, pokiaľ tam opäť vznikne bohužiaľ konflikt. Samozrejme, len keď sa bavíme o výhode, čo nám prinieslo členstvo v Európskej únie, pre Slovensko alebo pre všetky členské krajiny, tak toto je jednoznačná výhoda, že v krajinách, ktoré boli súčasťou 74 rokov, jednoducho nebola vojna. To je alfa omega. To ja nespochybňujem. Určite sa budeme rozprávať o vojne v susednej krajine, ktorá sa nás určite týka a bolo by trestuhodné, keby sme sa o tom v tejto debate nebavili. A naozaj teraz otázka bola o tých pozitívach EÚ. Ale môžeme pri vás zostať, dáme si teraz také opačné kolečko z druhej strany, aby to nebolo vždy také statické z jednej strany. Určite sa tiež všetci štyria zhodnete na tom, že EÚ je super teda, je dobré, že sme v nej, ale asi potrebuje nejaké zmeny. Niečo tam nie úplne celkom funguje. Čiže vlastne otázka na vás. Čo podľa vás potrebuje EÚ zmeniť? Čo by sa malo zmeniť? Už aj vlastne aj tí najradikálnejší euroskeptici proste oni ustúpili z tých pozícií, už nechcú vyskakovať z EÚ, ale v podstate každý priznáva, že je tam niečo, je tam nejaká štrbina, niečo, čo nefunguje. Tak nech sa páči, čo podľa vás na EÚ nefunguje tak, ako by malo? No, mohli by sme sa baviť do hĺbky o rôznych kompetenciách, ktoré národné štáty odovzdali Bruselu. A mohli by sme sa baviť o tom, že ktoré by sa mali vrátiť, ktoré by naopak bolo vhodné posilniť na úkor národných štátov, čiže tá diskusia by mohla byť veľmi široká. A tých kompetencií je veľmi veľa a ten čas napríklad našich 15 rokov v Európskej únii ukázal, že niektoré by sa z tých kompetencií mali vrátiť, pretože lepšie poznáme danú problematiku a lepšie by sme ju možno vedeli riešiť. Ale častokrát je problém práve to, že Európska únia... Skúste povedať dve. Mňa by to naozaj zaujímalo úprimne. Chvíľočku, nechajte ma chvíľočku. Hej, dostaneme sa k tomu. Treba byť trpezlivý. Ja viem, že je to ťažké pri mne, ale skúste. No, napríklad životné prostredie. Napríklad. Čiže chcel som povedať tým to, že mnoho rozhodnutí Európskej únie hraničí so zdravým rozumom. Z nášho pohľadu ja sa musím vrátiť to len jednou vetou, téma migrácie, napriek tomu, že západná Európa má desiatky rokov skúseností s migrantmi v mestách, kde dnes reálne máme no-go zóny a to nemôže nikto poprieť, že tento problém tam nie je. Napriek tomu, že Európska únia a západné krajiny ako Francúzsko, Nemecko tieto skúsenosti mali, tak napriek tomu v roku 2015 urobili z môjho pohľadu nelogický krok v rozpore so zdravým rozumom. Dobre, ale to teraz nemusíme riešiť, ale čo by ste chceli teraz zmeniť? Akože konkrétne, čo by ste chceli zmeniť v tomto, v tej migračnej politike? Teraz som to hovoril, že
je nutné urobiť analýzu rôznych kompetencií, ktoré sme odovzdali Bruselu, a baviť sa o tom, že ktoré by sa mali vrátiť a ktoré napríklad by mali ostať, respektíve ktoré by bolo vhodné napríklad posilniť v rámci Európskej únie. Čiže ktoré právomoci by ste chceli zobrať únie a ktoré by ste chceli nechať? Teraz chcete odo mňa, aby som to vymenoval? No tak, lebo keď hovoríte tak všeobecne. No ja si myslím, že to je skôr na nejakú odbornejšiu diskusiu a prepáčte, ja sa necítim odborník na všetky oblasti, ale ako napríklad ako podpredseda výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, určite si myslím, že životné prostredie, pretože rôzne smernice, nariadenia a normy Európskej únie deformujú náš trh, znevýhodňujú napríklad naše podniky voči zahraničným podnikom, alebo voči iným podnikom napríklad v Nemecku, alebo v Francúzsku, alebo kdekoľvek inde v západnej Európe. Čiže napríklad životné prostredie. Pre mňa veľmi diskutabilná je otázka pôdohospodárstva, lebo vidíme, že napríklad aj rozpočet Európskej únie v porovnaní s minulými rokmi znižuje svoj podiel výdavkov na poľnohospodársku politiku. Čiže možno je na čase, aby sme zobrali trošku opraty do vlastných rúk a postavili to poľnohospodárstvo na nohy, lebo dnes tu máme aj rôzne nerovnosti typu, že francúzsky farmár berie dvojnásobnú dotáciu na hektár v porovnaní so slovenským farmárom. Čiže to sú debaty, ktoré by som... Veľmi krátko vstúpiť, lebo vlastne všetky tie témy, ktoré ste vymenovali v princípe v rozpore s tým, čo robí Európska únia. Európska únia sa práve že snaží dorovnávať platby, to sa už aj podarilo a ten ďalší krok musí byť to, že nastavíme férový trh v tom, že členské štáty budú prispievať rovnako do toho poľnohospodárstva. Teraz by som ja mohla hovoriť, keď dovolíte. A škoda, že to neviete, keď ste vo výbore pre poľnohospodárstvo, ale mali sme mnoho, pre životné prostredie mali sme mnoho tém, kde ste mohli ako výbor Národnej rady do nich vstúpiť. Mohli ste nám poslať svoje odporúčania, nedostali sme žiadne. Ako a to ešte budem teraz pokračovať ďalej. A to teraz budem pokračovať ďalej. Môže to urobiť každý jeden poslanec výboru a každý jeden poslanec Národnej rady. Vy ste tú tému otvorili. Chcem na ňu zareagovať, pretože nehovoríte teraz pravdu. Nehovoríte pravdu v oblasti poľnohospodárstva, pretože práve oblasť poľnohospodárstva je veľmi dôležitou oblasťou Európskej únie. Sú strany, ktoré tvrdia, že úplne treba zrušiť spoločnú poľnohospodársku politiku. Ja som naopak proti tomu a myslím si, že treba akurát hovoriť o tom, ako dorovnať férovosť na trhu tým, aby Rakúšania neprispievali viacej z rozpočtu, pretože si to môžu dovoliť ako Slovensko napríklad. Čo sa týka životného prostredia, prijali sme celý rad opatrení, ktoré by Slovenská republika nikdy neprijala. Ja som bola v kontakte aj s Národnou radou, aj s ministerstvami. Opatrenia o skládkovom hospodárstve, o odpadovom hospodárstve, kde teda bol váš výbor a prečo ste to nenavrhovali a prečo ste čakali až na to, kým o tom rozhodne Európsky parlament. Nie je to pre vás, nie je to výčitka na vás. Je to teraz viacej výčitka na vládu. Ale hovorím to preto, že to sú oblasti vládu. Na našu vládu. Áno, áno, na našu vládu, ale sú to oblasti, ktoré ste mohli riešiť a neriešili ste a práve preto, že ich riešili vláda. Európske inštitúcie, tak práve preto ich už dneska máme riešené aj na Slovensku. Mrzí ma, pretože hovoríte, že práve tieto dve oblasti vnímate ako oblasti, ktoré treba zobrať zo spoločného rozhodovania, pretože ja ich vnímam práve ako dôležité oblasti súčasťou spoločného rozhodovania Európskej únie. Pani Beňová, pre vaše, ale však vy vládnete. Ale veď preto to aj pomenúvam, veď ja to hovorím úprimne, ja hovorím, áno, vláda ich mohla urobiť. Ale teraz sa nebavíme o tom, že kto vládne, alebo nevládne. Že vy ako výbor ste mohli, ale my vo výbore máme 5 hlasov. Ja vám vôbec nič nevyčítam. Ja vás upozorňujem, že chcete zobrať do rozhodovania národných štátov politiky. Že chcete zobrať do rozhodovania národných štátov, vy ste to povedali, politiky, ktoré výborne zvláda Európska únia. A ktoré našťastie zvládajú európske inštitúcie, pretože keby ste ich mali zvládať vy na úrovni Národnej rady, tak jednoducho by sme neboli ani tam, kde sme napríklad v oblasti plastov, v oblasti klimatických zmien, udržateľného rozvoja. Poďme sa teda baviť o tom konkrétne. Ďakujem za výmenu názorov. Posledná veta, čiže z toho mi vyplýva, že v Národnej rade sme všetci blbí, v Európarlamente sú všetci. Nie, to som vôbec nepovedala. To vy máte taký slovník. No, nie. Tak... Nie, ja som nič také nepovedala. Dobre, kde sa dva bijú, tretí vyhráva pán Jurzica. Teda ako? Aký vy máte pocit z toho pri tej poľnohospodárskej hádky? Nie, teraz zostaňme, výmena názorov je fajn, pretože pri nej sa plodia riešenia, možno niekedy. Takže vy to tiež tak vidíte tak problematicky, že tá poľnohospodárska politika nefunguje, že mali by sme to zmeniť? Vidím to tak, že vám poviem tri moje priority, lebo to bola pôvodná otázka. Nech sa páči, jasné. Že čo by som menil na Európskej únii. Poprvé, veľmi verím presadzovaniu princípov hodnoty za peniaze.
U nás sa to zjavuje vo verejných politikách, v Únii menej. Európsky dvor auditorov kritizuje komisiu v mnohých správach, že nedobre monitoruje míňanie peňazí. Že napríklad namiesto výsledkov sleduje výstupy. A poviem aj príklad, myslím, že všetci teraz, čo sú to so mnou už hovoraz počuli, tak sa ospravedlňujem, ale... Dobre. Pri vzdelávacom kurze sa má sledovať, ako sa tí absolventi za peniaze daňových poplatníkov potom uplatnia lepšie v praxi a nie počet absolventov. Toto nie je relevantný ukazovateľ. Takže hodnota za peniaze. Druhá vec je dodržiavanie pravidiel osobitne v makroekonomickej politike, mierim na dlhy a na deficity štátov. Pakt stability a rastu bol od vzniku porušený 150 krát bez následných sankcií, takže som proti tomu a ak by mi ľudia dali dôveru, tak budem bojovať za to, aby sa dodržiavali pravidlá. Vy by ste boli prísni na pána Salviniho a jeho rozpočtové plány? Áno. A Macrona asi, no. Áno. A tretia vec je, sú dohody o voľnom obchode, ktoré Únia podpisuje. Tam som za to, aby sa podpisovali so všetkými demokratickými štátmi, tak ako sa podpísala zmluva s Japonskom, tak s ďalšími. Osobitne pre malé krajiny, ako je Slovensko, je toto kľúčové prístup na veľké trhy. Pán Matovič. Keď teda sa to mám zobrať tak, že ako to doplniť, tak to, čo bolo povedané, hlavne teda pána Jurzicu, tak pre mňa, čo mi teda chýba, alebo teda, čo by som očakával, tak je rýchlejšia schopnosť identifikovať problém a prijať adekvátne rozhodnutie. Ako pekný príklad je napríklad tá migračná kríza sama o sebe, že vlastne 2 roky mi to pripadalo, že dobre, tak jeme chlebičky, stretávame sa, meetingy a veľmi dlho trvalo, kým sme podali pomocnú ruku Turecku napríklad, alebo potom urobili nejakú dohodu s Líbiou. Že od takéhoto spoločenstva by som práve že očakával, že je schopné urobiť rozhodnutie rýchlejšie ako ten samostatný štát. Že možno ten samostatný štát nemá na to tie diplomatické možnosti, schopnosti a že práve to dlhé odkladanie rozhodnutia a neschopnosť prijať to rozhodnutie spôsobilo aj to, že dnes možno stojíme pred problémom alebo sme v jeho strede nejakého Brexitu, že odchádza veľmi podstatný hráč Európskej únie a jednoducho nás to oslabí. Čiže to sú podľa mňa dôsledky toho, že sme... Dá sa to vnímať ako silnejší Brusel v podstate. Nie, že silnejší, ale rýchlejší. Rýchlejší, flexibilnejší, prúznejší. A potom druhá vec, čo sa aj teda nás týka a Slovensko na to doplatilo, tak je, by som povedal, taká neschopnosť Bruselu, alebo väčšia schopnosť Bruselu kontrolovať transparentnosť eurofondov, alebo tá čerpania eurofondov. Že korupcia, alebo tak poviem, že to pripadalo veľakrát, že to bolo dobre, však my sme tu, všetci sme nejako spolu členovia, títo sú v tej frakcii takej, onakej, dáme vám eurofondy a potom si zakrývame pred tým oči, že čo sa tam s tými eurofondami deje. Ale takýmto spôsobom, alebo korupčne rozdeľované eurofondy, alebo rozkradané eurofondy, sú v podstate eurofondy, ktoré tej krajine nie, že pomáhajú, ale škodia. Lebo jednoducho, čiže európsky prokurátor? Ste za európskeho prokurátora? V tejto veci určite, že tá kompetencia, keď štáty zlyhávajú, nie sú schopné si sami odkontrolovať transparentnosť a bojovať proti korupcii. Možno aj preto, že si parlament volí kandidátov na generálneho prokurátora, čiže v podstate ten človek je zaviazaný nejakým spôsobom. Tak áno, vtedy by mala nastúpiť aj vyššia inštancia, európsky prokurátor a urobiť poriadky, lebo keď máme mať eurofondy, ktoré nám de facto krajinu ničia, tak na čo sú nám dobré? Mám ešte takú malú otázku k tomu, tejto téme pre každého z vás. Ja by som mohla tiež niečo povedať. Aha, jasné, nech sa páči, jasné, páči. Ja len som chcel povedať, že potom teda vlastne tú otázku vám možno, lebo ona bude súvisieť asi s tým, čo chcete povedať, lebo s tými plánmi. Že potom ešte keď konkrétne potom na každého z vás, že či máte konkrétne jednu vec, ktorú určite z neho chcete prísť. Neviem, či ako vy, pán Matovič, vy asi na niekoho delegujete, predpokladám, ak bude niekto zvolený za Olano, že či máte každý z vás nejakú konkrétnu vec, ktorú určite chcete ísť do Európskeho parlamentu a určite by ste ho radi presadili. Dobre, tak ja by som začala a naviažem teda na to kolo, ktoré sme tu mali predtým. Veľmi krátka reakcia na pána Matoviča. Absolútne súhlasím s tým, že by sme potrebovali flexibilitu väčšiu v rozhodovaní.
Ale aký máme problém? Problém máme taký, že bola prijatá Lisabonská zmluva. A napriek tomu, že ten pôvodný návrh Lisabonskej zmluvy hovoril o tom, že chceme, aby sa dalo pružnejšie rozhodovať, žiaľ Bohu, členské štáty s tým nesúhlasili. A práve preto teraz každé jedno rozhodnutie trvá taký dlhý čas, pretože Európska komisia príde s nejakým návrhom, pošle ho do Európskeho parlamentu, pošle ho do rady. Teraz ministri musia ísť do národných parlamentov, vypýtať si od vás mandát v národnom parlamente, potom prichádzajú korepery na rad. Je to obrovský dlhý proces a ja súhlasím, že pri mnohých problémoch, ktoré sa vyskytnú, by bolo oveľa užitočnejšie, flexibilnejšie rozhodovanie. Ale ak sa bavíme o väčšej flexibilite, potom rovnako je na mieste otázka, kde sme potom schopní sa baviť aj o kvalifikovaných väčšinách, pretože flexibilita to za sebou logicky prinesie. Ťažko je v niektorých otázkach dosiahnuť jednomyselnosť. Videli sme to už na tej teda spomínanej migračnej kríze, že je veľmi ťažké, aby sa dohodlo proste 28 premiérov, a teda za Francúzsko prezident, na jednej odpovedi na nejakú konkrétnu tému. Takže toto sú to veľké témy, ale keď si spomeniem, ako dlho sa prijímala Lisabonská zmluva a že by sme museli ísť vlastne dovnútra Lisabonskej zmluvy a meniť Lisabonskú zmluvu a to by predpokladalo zase súhlas všetkých 28 parlamentov a 28 vlád a spomeňme si na pána prezidenta Klausa v Českej republike, ako do poslednej chvíle v roku 2009 naťahoval, či podpíše alebo nepodpíše Lisabonskú zmluvu. Neviem si predstaviť, že takýto proces nás najbližších 5 rokov čaká. Čo sa týka tých zmien, ja ich ani tak nevidím v nejakom návrate kompetencií na úroveň národných štátov, pretože si myslím, že boli dobre prerozdelené. Skôr by som hovorila o tých, kde by sme ešte potrebovali, povedzme, viac európskych riešení. Z môjho pohľadu je to určite sociálna politika a to najmä z pohľadu akejsi sociálnej rovnosti. Určite sú to témy v oblasti ekonomickej stability a to je čiastočná harmonizácia daní. Musíme sa o tom začať rozprávať, pretože tak, ako je to v súčasnosti, to proste nefunguje. A to, aké máme daňové systémy v jednotlivých členských štátoch, len nabáda k tomu, že firmy európske si vyhľadajú ten členský štát, ktorý má najnižšiu daň na daný produkt alebo na danú službu a tam si chodia zdaňovať peniaze, ktoré ale zarobia v inom členskom štáte. Takže toto je určite dôležitá téma. Bezpečnosť a ochrana. A nemám teraz na mysli len bezpečnosť proti terorizmu, ale všeobecne energetická bezpečnosť, potravinová bezpečnosť, to sú témy, ktoré potrebujeme teraz riešiť na tej spoločnej úrovni. No a teda otázka pre vás. Teda. Zvolili vás, idete do Európskeho parlamentu, aký máte projekt, ktorý chcete presadiť? Tak do Európskeho parlamentu sa v prvom rade nechodí s projektami, tým by som začala, ale chodí sa tam s konkrétnymi návrhmi a teraz si trošku prihrajem polievočku, pretože dneska som zachytila taký súboj medzi pánom Sulikom a pánom Dankom o druhotnej kvalite potravín. A ja si pamätám, keď som v roku 2011 a následne v roku 2014 hneď po voľbách vlastne predkladala tento návrh komisii, že sa to podarilo za 5 rokov, žiaľ Bohu, pán Členský, máte pravdu, že je to dlho, ale až za 5 rokov, či vlastne vy ste to povedali, že to je dlho. Áno, trvalo to 5 rokov, kým sa toho ujali národné vlády, kým si to proste osvojila aj vláda Slovenskej republiky a prišli s týmto návrhom na radu, aby sa to nejako riešilo. Ale po 5 rokoch je to aspoň jeden z takých úsmechov. Pre mňa je takouto témou rovnaká práca v rovnakých európskych podnikoch za rovnakú mzdu. To je podľa mňa téma, ktorá nás čaká a o ktorej musíme hovoriť. Lebo keď sa rozprávame o naraste extrémizmu, tak extrémizmus je spôsobený aj tým, že podľa ukazovateľov OECD teraz bola prezentovaná nová štúdia, nám klesá stredná trieda, ľudia pociťujú sociálnu nespravodlivosť a ak im chceme niečo naozaj ponúknuť, aby prestali veriť extrémistom a radikálom, musíme im ponúknuť nejaký konkrétny výsledok. Pre mňa to je naozaj za rovnakú prácu, rovnaká mzda v európskych podnikoch, podotýkam v európskych podnikoch, ktoré majú svoje pobočky v jednotlivých členských štátoch. Lebo tieto podniky aj u nás na Slovensku dostali obrovské investičné stimuly od jednotlivých vlád, nie len od našej, ale aj od bývalých vlád. A jednoducho, o čo rýchlejšie sa budú dorovnávať tie mzdy, o to väčšia bude tá spravodlivosť a druhá téma je európska minimálna mzda. Pani Beňová povedala teda, že mali by sme teda ľuďom pomôcť, alebo teda prepáčte, ak si to presne povedali. Ako to by bol konkrétny návrh, ja zase by som bol veľmi rád, aby sme ľudí jednoducho neklamali. Ono je veľmi pekné, akože aj teraz ja, keby som populista, tak poviem, že áno, ideme teraz bojovať, aby všetky fabriky v rámci Európskej únie, keď patria napríklad pod Volkswagen, aby všade boli rovnaké mzdy. Ale čo by to spôsobilo, že jednoducho Volkswagen by zavrel svoje fabriky v Španielsku, na Slovensku a neviem kde inde v tých chudobnejších krajinách, stiahli by to všetko do Nemecka, lebo jednoducho tú konkurenčnú výhodu, kvôli čomu to otvorili u nás, by zrazu stratili. Oni majú konkurenčnú výhodu, ale čo by nemali zamestnancov? Oni majú konkurenčnú výhodu
keď otvárali tu fabriky, Volkswagen, tak v Nemecku mali 10% nezamestnanosť. To znamená, že mali tam veľmi veľkú kopu nezamestnaných a mohli s tam otvoriť tú fabriku, ale otvorili to u nás preto, lebo tu mali nižšie mzdy. Keď chceme zdvihnúť mzdy ľuďom na Slovensku, jediný, žiaden ujo na úrade vlády to neurobí, žiadne takéto riešenia to neurobia umele, lebo jednoducho by sme spôsobili, že tí investori sa do Slovenska stiahnu. Jediný efektívny boj je minimalizovať nezamestnanosť a vtedy, keď zamestnávateľ sa musí byť o svojho zamestnanca, vtedy najrýchlejšie mzdy rastú. Takže by som poprosil pani Beňová, buď nechajte si to niekým vysvetliť, kto sa vyzná v zamestnanosti a v ekonomike, alebo teda neklamte ľudí. Jedno Matovič, alebo druhé. Tak bude veľmi jednoducho zareagujem. Ja chápem, že nemáte úplne tieto vedomosti, ale ja to teraz hovorím v dobrom. Dobre, že máme smernicu o vysielaných zamestnancoch. Viete, čo je smernica o vysielaných zamestnancoch? Trvalo 6 rokov, kým ju Európsky parlament prijal. A je to smernica o tom, že zamestnanci, ktorí sú vysielaní do iných členských štátov, musia dostávať porovnateľnú, a to bolo to, čo som ja hovorila, musia dostávať porovnateľné ocenenie za svoju prácu. Na túto smernicu sa čakalo 6 rokov. Ja naozaj nevidím dôvod, prečo my by sme nemali prísť so sebavedomými návrhmi, tak keď mohli prísť západoeurópske štáty s tým, že tam sociálne dampujeme ceny a táto smernica bola zavedená, tak naše štáty, naše vlády a aj naše parlamenty a aj naši zástupcovia v Európskom parlamente musia prichádzať s nejakými sebavedomými návrhmi. Keď budeme stále len tvrdiť, že ale my tu máme teda tých investorov a oni nám odídu, tak nikdy nepresadíme takéto veci. A aj v minulosti sme veľakrát počúvali o tom, že čo sa nesmie a teraz musíme mať nižšie platby v poľnohospodárstve a tak ďalej. A podarilo sa dotiahnuť tie platby v poľnohospodárstve. Ďakujeme. Takže musíme mať nejaké ambície. Keď pôjdeme do všetkého bez ambícií, tak sa nám nikdy nič nepodarí. Dobre, posúme to ďalej. Pán Matovič, čo by ste teda chceli, kebyže máte vy ten návrh, nie projekt, som, ale už reálny návrh? Trošku zareagovať a potom myslím si, že ekonóm pán Jurzica, keď teda mne, pani Beňová, ktorý má vyštudovaný finančný manažment a 20 rokov zamestnával 2000 ľudí, keď hovoríte, že sa nevyznám v týchto veciach, tak fajn, v pohode, že si to mám doštudovať. Smernica vysielaní zamestnanca znamená, aby som vám teda to vysvetlil, vy si ju prijímali a ja ju vám ju vysvetlím. Znamená to, že keď pošlete vy ako zamestnávateľ svojho zamestnanca do Francúzska montovať nejaký stroj na 2 týždne, tak tie 2 týždne by tam nemal mať sociálny dumping, mal by mať porovnateľnú mzdu. Ale nie, že ho tam, vy tam postavíte si fabriku v tom Francúzsku, a že vám Francúzsko prikáže, aby tam boli rovnaké mzdy. Prečo nemôžeme ísť aj my s našim návrhom? Akože môžeme, však aj Danko včera nasľuboval v telke hory doli, ale kto to zaplatí? Ja im hovorím, ako funguje ekonomika, ako fungujú mzdy, ako fungujú a ako funguje výška mzdy a čím sa tvorí. Nie nejakým prijatím zákona niekde. To sú reálne ekonomické fakty alebo parametre, na základe ktorých sa zahraničný investor rozhoduje niekde postaviť tú fabriku. Dobre, takže keď nás západoeurópske štáty dotlačili do smernice o vysielaných zamestnancoch s tým, že je to boj proti sociálnemu dumpingu, tak vtedy sme nemali takéto obavy. A keď sa to bude týkať našich zamestnancov na Slovensku v ich podnikoch, tak vtedy sa toho budeme obávať. Dobre, skúsim vám to vysvetliť teda ešte inak. Nie, normálne sa so mnou rozprávate. Ja normálne, však ja vám to vysvetľujem. Slovensko, ja v kľude úplne. Keď slovenské firmy vysielajú niekam svojich zamestnancov, tak to je možno v jednom dni, tam je možno 10 000 takých ľudí, niekde sa nachádza v rámci Európskej únie. Čiže tých sa týka tá smernica. Ale tí zahraniční investori, ktorí tu majú tie fabriky, o čom vy hovoríte, teda aby dávali také isté mzdy ako v Nemecku, čiže aby zrazu, aby zrazu v Snine boli, keď tam bude fabrika nemecká, tak aby tam boli, aby jedni ľudia v tej fabrike mali 3500 eur a ostatní vo vedľajšej fabrike na tej istej ulici by mali 500 eur. Prepáčte mi, to smiešne. Čiže v tom prípade by sa týkalo stoviek tisíc ľudí a my by sme ich neprinútili, iba tie fabriky by tu zatvorili tie svoje fabriky. Nie. A tých ľudí by poslali na ulicu alebo na úrad práce. Nie, o tom toto bolo. Nie súhlasím s vami, pretože našou povinnosťou je snažiť sa získavať čo najlepšie práva pre našich zamestnancov. Ale samozrejme, nemôžeme rezignovať na všetko a nemôžeme si na všetko len odpovedať tým, že ale sú to západné firmy a tie sú tu. Dobre, pani Beňová, ja vám poviem, aby ste nepochybovali o mojich schopnostiach získavať čo najlepšie. Ale ja teraz nespochybňujem vaše schopnosti. Ale ja hovorím o tom, že sa musíme zastať našich zamestnancov. Dobre, pani Beňová, hovoríte o tom, že mali by sme sa zastať našich zamestnancov, mali by sme za nich bojovať a ja vám teda poviem konkrétny príklad. 10 rokov, v tejto bolo 10 rokov presne, čo Fico tu budoval a vaša strana sociálny štát. A ja som v parlamente otvoril tému, že ako je možné, že do zákonníka práce ste nedali príplatky za sobotu a nedeľu. A vtedy vaši poslanci za Smer pozerajú, to tam není?
No fakt to tam nebolo. Čiže takto by ste budovali sociálny štát. Teraz tam sú, ale úplne zbytočne ste do toho. Ja vám to chcem dopovedať, môžem? Čiže toto je reálny boj za zamestnancov. Jednoducho musel som vám, sociálnym demokratom, otvoriť oči, že by ste mali dať do zákonníka práce príplatky za sobotu a nedeľu, alebo za nočné príplatky zvýšiť. Trikrát som to predložil. Trikrát ste hlasovali proti, vaši poslanci. Potom to Fico zobral ako za svoje. Na prvomájovej demonstrácii v Nitre povedal, že čo vymyslel. Koleso v podstate vymyslel a zrazu si to potom prijali. Takže toto je reálny boj za zamestnancov. Dobre, tak skúsim to, teraz inak. Dobre, ešte posledná. Ale dovolte, jedna veta, posledná. Už naozaj len jedna veta. Ja som pri tom nebola, ale viete čo, ja mám iný nápad, dobre? Ja viem, že vy nejdete do Európskeho parlamentu, ale ten človek, ktorého pošlete do Európskeho parlamentu, ja budem veľmi rada, keď budeme na takýchto projektoch, ktoré zlepšia pracovné postavenie a príjmy našich zamestnancov spolupracovať. A keď budete mať dobré nápady, povedzte ich tomu svojmu kolegovi alebo kolegyni, ktorý tam bude. Ja veľmi rada si ich osvojím a aj poviem, že toto sú návrhy, ktoré prišli zo strany Olano a sú to naše spoločné návrhy za Slovensko. To znie fajn. Tu sa ošívajú už dvaja páni. Ale ešte som nepovedal teda to, čo s čím by som tú odpoveď na tú otázku. Tak rýchlo, jasné, nech sa páči. Čo mám ja také dve svoje srdcovky? Jedno je, že a samozrejme zároveň hovorím o tom, nebudem teda europoslancom, ale budem to chcieť od toho našeho človeka, ktorý bude druhý po mne v počte krúžkov, keď budem prvý náhodou, ale je to projekt spoločnej európskej obrany, lebo nemyslím si, že by sme sa mali donekonečna tak nejako naivne a slepo spoliehať na to, že veľký brat spoza oceánu nás, keď bude prúser, zachráni. Mali by sme sa postaviť na vlastné nohy, tým nehovorím, že máme vystúpiť z NATO, ale mali by sme byť schopní byť aspoň takým siamským dvojčatom voči tej Amerike, lebo dnes sme naozaj taký malinký brat ako také kuriatka, ktorý sa spolieha mu, že keď bude zle, tak kvočka príde skovaná spod krydielka a bude nás chrániť. Čiže spoločný silný projekt silnej európskej obrany. A druhé takú srdcovku možno tiež môže Eugen Jurzica niečo k tomu povedať, je, že aby sme zmenili pohľad na hospodárenie štátov a nepozerali na percento alebo deficit voči HDP, hrubému domácemu produktu, ale pozerali na čisté bohatstvo štátu. Lebo je rozdiel, že keď štát sa zadlží, ale zároveň z toho kúpi nejaký majetok, ktorý mu zostane, napríklad keďže my si zoberieme pôžičku na to, aby sme kúpili Eustream, vykúpili ho späť, tak zostáva to v majetku toho štátu. A je veľký rozdiel, keď to rozfláka ten štát, ako Salvini v Taliansku, že jednoducho urobí dlh, ale nič za to nekúpi. Pán Jurzica, takže veľmi stručne teda, ak chcete ešte vstúpiť do tej mini debaty, ktorá tu bola, a potom k vášmu návrhu. Nemusíte, do ničoho vás netlačím. Tak, nemusím. Nemusíte. Lebo nemusíte. Sa obávam, že nech sa páči, povedzte, čo konkrétne by ste chceli priniesť do Európskeho parlamentu. Keď sa dozvie, že Igor Matovič ma vyvolával v debate, ale možno, že jednu vetičku, dve, že... Dobre, však jasné. Že keď teda vláda hovorí, že sem prichádzajú firmy, ktoré teda majú veľké rezervy na veľké zvyšovanie platov, prečo im dávate stovky miliónov stimulov? Mi nejde celkom do hlavy potom. A teraz k tej mojej misii, že čo by som robil ako prvé, ja už som o tom hovoril, o tej hodnote za peniaze, teda ako prvé by som sa pýtal komisie, ale aj lídrov v Europarlamente, jeden z nástrojov, čo môže europoslanec zrobiť, že prečo ešte teraz tie projekty, ktoré vytvárajú fondy, napríklad na elimináciu asymetrických šokov, že prečo majú medzi tými položkami, cez ktoré majú monitorovať úspech toho projektu, prečo tam majú tie výstupy a nie výsledky. Lebo ono to znie takto teoreticky, ale v podstate potom ide o to, že sa netlačí celá tá sféra napojená na eurofondy a na ďalšie európske peniaze, sa netlačí do toho, aby mala výsledky a ten človečik potom je nahnevaný, že peňazí sa berie veľa, veľa byrokracie a on tie výsledky nevidí. Pán Čolinský, nech sa páči. Len krátko zareagujem, niekoľkokrát tu bol spomínaný deficit Talianska. 2,4% myslím je problém, ale viac ako 3% Francúzska problém nie je. Čo mi vadí, je v rámci Európskej únie dvojaký meter. A toto je jedna z vecí, ktorú by sme chceli v rámci Európskeho parlamentu, v rámci novovznikajúcej frakcie s Matteom Salvinim presadiť a to je
by som povedal, prestať používať ten dvojaký meter a začať používať zdravý rozum. Ak sa chcete opýtať na nejaké konkrétne, nejaké naše ciele, tak tie budú súvisieť najmä s tým, koľko dostaneme hlasov ako frakcia. To znamená, či budeme nejakou rozhodujúcou silou, alebo či tu bude ďalej hegemónia socialistov a ľudovcov. Čiže nechcem ja ľuďom sľubovať niečo, čo nebudem vedieť splniť, ale ešte raz, tie naše priority budú súvisieť práve v rámci komunikácie a spolupráce v rámci našej frakcie. My už niekoľko mesiacov, už viac ako vyše roka spolupracujeme veľmi úzko s Rakúšanmi. Bavíme sa o rôznych ekonomických otázkach, bavíme sa o rôznych sociálnych otázkach, čiže našli sme tam spoločné prieniky, ktoré by sme chceli spoločne presadzovať v rámci Európskeho parlamentu. Čiže opakujem, bude to skôr na tom, akú dostaneme dôveru vo voľbách, ale najmä chceme vniesť do rozhodovacích mechanizmov a predkladania návrhov zdravý rozum, lebo to pociťujeme ako najväčšie mínus v rámci Európskej únie. Keď už sme teda pri tých frakciách, áno, máme tu graf. Dobre, tak malá vsúka s grafom. Malá vsúka s grafom. No ten Kažimírov? Nie, Kažimírov. Toto sú stopce, ktoré znázorňujú podiel deficitov za ostatných 67 od roku 1960, 57 rokov, ktoré sú buď v pluse, alebo sú aspoň vyrovnané. Na konci, za to celé obdobie, Taliansko a Portugalsko ani raz nemalo vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet. Vždy bolo deficitné. Čiže to nie je len 2% alebo niečo nad to. A treba ešte dodať, že Taliansko je v recesii. Toto? Technicky. Dobre. Teraz je v recesii. Dobre, no áno. V poriadku. V poriadku, ale za 57 rokov nebolo Taliansko vždy v recesii. A dobre, keď niekto chce expandovať a byť v deficite, keď je v kríze, tak potom by to mal kompenzovať. A tu sú krajiny, u ktorých je vidno, že to nikdy nekompenzovali. Čiže späť otázka k frakciám, pretože už sme sa bavili o tom, že kto čo by chcel zmeniť v tom Európskom parlamente a na to sú tie frakcie dôležité, lebo samotný hlas nejakých 14 alebo koľko budeme tých poslancov v Európskom parlamente naozaj veľa nezmôže. Na to fungujú frakcie. Analytici sa zhodnú, že tieto voľby budú dosť vážne v tom, že sa veľmi zmenia pomery. Populistické strany budú posilnia, bude ich viac, vytvoria pomerne silný blok. Otázka je, že či sa dostanú k vládnutiu. Tam si myslím, že analytici dosť pochybujú, pretože buď zostane nejaká koalícia vo forme medzi ľudovcov alebo socialistami. Liberáli posilnia. To je vlastne skupina, ktorá okrem toho, že posilňujú populisti, posilňujú liberáli. Otázka na vás všetkých je vlastne, v niektorých prípadoch to vieme, tam sa mení nič nebude. Pani Beňová, vy určite ostávate vo frakcii socialistov. Ak budem zvolená do Európskeho parlamentu, tak určite zostanem v Progresívnej aliancii. To sa vás ešte spýtam, že kedy Smer začne byť tou skutočne modernou európskou sociálnou demokraciou. To sa volá oficiálne Progresívna aliancia socialistov a demokratov. Ja som posledná Slovensko. Na pána Pšolinského mám otázku. Názorne by ste sa tam hodili. Vy ste povedali, že pán Boris Kolár je veľmi úprimne antifašistický a celou svojou dušou. Tak ale potom nerozumiem tomu, prečo sa spája so Salvinim, ktorý má ten problém, že je spájaný expertami proste s fašizmom. Konkrétne napríklad niektorí jeho poslanci, ktorí sú v Európarlamente, Mario Borghezi bol zvolený s podporou neofašistickej skupiny v Taliansku. Bol aj dokonca odsudený za svoje rasistické útoky za proste ministerku tmavej pleti. Potom idete do koalície so stranou SPD Tomia Okamury, ktorý proste sa neskrýva za svoje xenofóbne rasistické výlevy. Či nevadí vám, že sa ocitnete v tejto spoločnosti? No, pozrite sa. Tí, ktorí majú plné ústa slušnosti, demokracie, slobody slova, slobody prejavu, tak strašne radi nálepkujú fašisti, extrémisti, ale treba sa pýtať, že kto vytvoril nejaký extrémizmus,
Na Slovensku ho vytvorili vlády za posledných 30 rokov, pretože extrémne sa kradlo, klamalo a podvádzalo, tak sa tu vytvoril nejaký extrémizmus. A na strane Európskej únie, tak viete, pokiaľ sú tu tendencie už niekoľko rokov unifikovať, federalizovať Európsku úniu, veď sme tu počúvali tie bláboli Ficové o nejakom jadre, nikto netušil, čo to je, ani on sám, ale v kuse o nejakom jadre tu mlel, tak ako nečudujme sa, že presne táto akcia vytvára reakciu, že sú tu potom skupiny, ktoré sa snažia vystúpiť z Európskej únie, pretože nechcú byť súčasťou nejakej federácie, nejakého štátu európskeho v úvodzovkách, ktorý bude unifikovaný. Čiže treba sa zamyslieť nad tým, čo je akcia, čo je reakcia. Čo sa týka našich budúcich partnerov vo frakcii, tak pozrite sa, je tam strana FPO v Rakúsku, ktorá je súčasťou rakúskej vlády a ja som ešte nepočul nejakého európskeho alebo slovenského politika, aby nejakým spôsobom spochybňoval ekonomické opatrenia, aby spochybňoval, že to Rakúsko, ja neviem, tak, že ide zlou cestou. Minule, veľmi nedávno musel odstúpiť zástupca starostu v mestečku, kde sa narodil Hitler za svoju básničku. Kde prepáčte, Igor Matovič nesie zodpovednosť za to, že nejaký ožratý člen okrskej volebnej komisie rozbil urnu? Áno. Odstúpil si? A ja by som len k tým ekonomickým a sociálnym opatreniam v Rakúsku tú indexáciu spomenula, lebo to je veľmi učiteľka, dôležité naozaj. Prepáčte, že učiteľka v škole zbije žiaka a mala by odstúpiť ministerka školstva. Hej? Čiže naozaj akože nechoďme do takýchto extrémov, že nejaký zástupca starostu v nejakom mestečku niečo napísal, tak nejakú sú, báseň, to, alebo čo to bolo, ale myslím. Myslím, že sa zhodneme, že idealizovať Hitlera, ak nie je maličkosť. Hlavne, keď tá strana je vládnúca. K tomu sa k tomu reagoval dokonca rakúsky kancelár, ktorý je s nimi vo vláde. Áno, veď ho vyhodili. Respektíve odstúpil, áno. Tak ale niečo to hovorí o tých partneroch, s ktorými idete do Európskeho parlamentu? Hovorí to niečo o tom, že v každej strane máte nejakú čiernu ovcu. Nie o tom, že teraz Hans Christian Strache je to isté ako nejaký zástupca starostov v nejakom mestečku. Môžeme ísť ďalej jednoducho. My sa tu čudujeme, že nám tu vzniká nejaký extrém aj na Slovensku, že nám vzniká extrém aj v Európe, ale to je presne o tom, že niekto má extrémne, a teraz to poviem obrazne, neberte ma doslovne, niekto má extrémne ľavicové názory, tak automaticky sa vytvára extrémne pravicový názor. Niekto má extrémne konzervatívne názory, potom tu má niekto extrémne liberálne názory. Čiže ja naozaj nemám rád toto nálepkovanie, pretože v poslednom období ja akože veľmi, veľmi často vidím, že práve tí, ktorí majú plné ústa slušnosti a slušného Slovenska, neviem čo, všetkého možného, tak sú na internete, v diskusiách, sú oveľa agresívnejší ako tí ozajstní extrémisti, napríklad z radov rôznych strán a zo skupení, alebo ktoré podporujú nejakých kandidátov. Čiže v tom ja vidím problém, že sa radikalizuje nie len jedna strana, sa radikalizuje aj druhá strana. A myslím si, že medzi tieto dva extrémy by mal vstúpiť konečne zdravý rozum, pretože my nie sme ani pravicoví extrémisti, my nie sme ani ľavicoví extrémisti a dúfam, že mňa nechcete označovať, že som nejaký fašista alebo čokoľvek iné, ako to naozaj odtiaľ potiaľ. Len chcem upozorniť, že keď sa dostanete do tej frakcie, tak bohužiaľ tak tomu sa nevyhnete. Fašista, alebo čo? Nie, to som nepovedal, ale týmto otázkam sa nevyhnete, pretože vy budete v spoločnosti ľudí, ako pozor Mario Borghezi a budete to počuť. Ale ja vám na nich odpovedám, ja vám hovorím, že vy ste extrémista, alebo ma nálepkujete. Ja si myslím, že vzhľadom na našu históriu by sme mali byť celkom citliví voči hociakým prejavom xenofóbie, nenávisti. No, my sme veľmi citliví, preto som povedal, že väčšina rodiny Borisa Kolára zomrela v koncentračných táboroch. To znamená, ak niekto nás ide nálepkovať, že sme nejakí extrémisti alebo fašisti, tak je hlúpak. Ja som to nepovedal, ja som povedal, že vy idete do tej spoločnosti, že či vám to nie je príjemné. Nie, my to takto nevnímame, že by ale, sme dobre, takéto spoločnosti. Ale dobre, posme to ďalej. Máme tu potom ďalšiu otázku. Vlastne pre... Budete reagovať potom. Máme jednu reakciu na to, no. Dobre, iba z tej vecnej stránky, že vy ste hovorili, že tá rakúska vláda vlastne žiadne také extrémne rozhodnutie neprijala. Podľa mňa indexácia rodinných prídavkov je extrémne rozhodnutie a bola to práve agenda FPÖ, ktorá prišla s tým, aby naše opatrovateľky v Rakúsku nedostávali také rodinné prídavky, ako dostávajú Rakúšania. Ale napríklad s tým súhlasil pán Kurz, ktorý je vo frakcii ľudovcov a chcete povedať, že pán Kurz je nejaký extrémista? Ale vy ste hovorili o ekonomických alebo rozhodnutiach rakúskej vlády a toto je podľa mňa to jedno, ktoré kategorizuje, ktoré
tam nie sú dve vlády. Tam je jedna vláda, ktorá je zložená z rôznych strán a chcete povedať, že pán Kurz, ktorý je súčasťou frakcie ľudovcov... Pán Pčolinský, sa viete chvíľočku sústrediť na to, čo vám hovorím? Ja som úplne Ja hovorím o tom, že indexácia rodinných prídavkov nie je v poriadku. Mne je jedno, či tam je pán Kurz alebo pán Strache. Vy ste spomenuli, že žiadne také radikálne ekonomické opatrenia neboli príjmané. A ja som vám len oponovala tým, že toto je radikálne ekonomické riešenie, ktoré vytvára opäť dve kategórie občanov Európskej únie a že to nie je v poriadku. To je všetko, čo som k tomu chcela. Tak možno pán Pčolinský využije v tej frakcii to partnerstvo z FP a možno vysvetlí, že to škodí našej krajine. Debaty na túto tému aj s pánom Strachem sme už mali, čiže ten postoj veľmi dobre poznáme. Čiže čo, zmenia to? No nezmenia to, chránia svoj trh pracovný, chránia svojich občanov. Viete, ako ja tomu keby som bol na ich strane, tak akože rozumiem tomu, prečo to robia, hej? Však samozrejme nie sú nadšení, že majú dotovať, respektíve majú vyplácať peniaze ľuďom, ktorí formálne tam majú deti. Tie deti reálne žijú. Tu sa bavíme o tých prídavkoch rôznych. Ľudia tam mali ponahlasované deti, ale tie deti reálne napríklad existovali, respektíve žili mimo Rakúska, tak jednoducho si povedali, že nebudú dotovať a vyplácať peniaze na ľudí, ktorí tam reálne ani nie sú. To by som povedal, že je najväčšia slabina tej nacionalistickej frakcie, že ona vlastne nikdy nebude jednotná, pretože každý kope za seba. Ten Salvini hovorí Taliansko prvé, Le Penová hovorí Francúzsko prvé a uvidíte, že to bude veľmi ťažké nájsť spoločnú cestu. Ako môj skromný odhad, ale môžem sa mýliť, samozrejme. V zásadných otázkach sa zhodneme. Pán Matovič, pán Jurzica, u vás, ako to bude, do ktorej frakcie vy budete patriť? Tam to je otázka, pretože skupina európskych reformistov a konzervatívcov sa zrejme zmení, záleží to od toho, ako dopadne Brexit, či Briti naozaj odídu alebo neodídu, ale ak teda odídu, tak odídu konzervatívci a tým pádom tá frakcia oslabne, otázka v akej podobe pretrvá. Čiže ako to máte vy vymyslené? Ďakujem za odpoveď, pán Tóda. Dobre ste to povedali. No je to tak, že nevieme ani to, či Briti prídu a nevieme teda ani, akí Briti prídu. Ja za seba môžem povedať, že ak by som sa dostal dnes, tak pôjdem do ECR. Ale čo bude po voľbách, to jednoducho neviem. Budem dávať pozor... Prosím? Dobre. Budem dávať pozor, aby som sa nedostal k tým, ktorí chcú, lebo sú takí, ktorí buď chcú rozobrať úniu, alebo aspoň dávajú návrhy, ktoré by nakoniec skončili v rozobratej únii. Ale nebudem chcieť skončiť ani s tými, o ktorých tu dobre hovorí Igor Matovič, ktorí veria, že keď je minimálna mzda v Luxembursku 2017 eur, tak môže byť aj u nás taká. Niekde medzi nimi, ale neviem, kto to bude. Pán Matovič. Tak my v podstate, alebo teda každý máme po jednom poslancovi v Europarlamente teraz, obidvaja teda sú v ECR, alebo teda Aliancii konzervatívcov a reformistov, viac povedzme si za tých reformistov, síce ten náš za konzervatívcov. Áno, je to najbližšia myšlienkovo, postojovo, tak eurorealistický frakcia, ale či bude existovať dnes, možno ani pán Boh nevie, alebo ten asi vie. Takže počkáme si na to, ako to dopadne. Keď bude existovať, tak zrejme tam by som ja skončil, čo neskončím, ale zrejme tam skončí teda ten náš poslanec, ktorý zvolený, dúfam, že bude. A ešte som chcel povedať Peťovi Pčolinskému, že ono vie, že aj s tým Salvinim, ono to je o tom, že ja by som omnoho viacej v tomto zoskupení očakával, kebyže teda túto oznámi Kotleba, že vstúpil k Salvinimu, poviem fajn, zapadli tam k sebe, nevstúpi. Ako sú tam rovnakí. Už teraz asi nie. Nemôžu. Akože teraz nie, ale akože tie strany, ktoré tam sú, omnoho viac si myslím, že ideologicky pasujú ku Kotlebovi ako k vám. Z tohto pohľadu mi to je jednoducho ľúto a tým, že sa tam dostanete a budete byť bandu vlastne s týmito stranami, tak áno, podpisujete sa aj po to, že budete vlastne byť bandu so stranou, ktorá zobrala niekoľko desiatkan tisíc slovenských opatrovateľiek tie rodinné prídavky. A musíte sa voči tomu postaviť čelom a vysvetliť to tým slovenským opatrovateľkám. Alebo vybaviť, aby sa to vrátilo späť. Teraz si predstav, že v takej Británii, a poviem konkrétny príklad, naši Rómovia prídu do Británie, zapíšu tam svoje deti, deti potom idú naspäť na Slovensko a tie isté prídavky berú. Podľa teba je to spravodlivé, je to v poriadku, nie je to zneužívanie? To je jedna vec. Druhá vec.
Kotlebovci by nikdy nemohli byť v tejto frakcii, pretože pokiaľ si spomínate, tak zbierali referendum za vystúpenie z Európskej únie. Toto je ich agenda. My hovoríme, že je to blbosť. My z Európskej únie vystupovať nechceme. Matteo Salvini z Európskej únie vystupovať nechce. Pani Le Penová v minulosti mala takéto názory, ale tieto názory jej už dávno neplatia, keďže vieme, že len hlupák nemení názory. To znamená, dnes v tejto frakcii nie sú politici, nie sú strany, ktorých cieľom je vystúpiť z Európskej únie. Práve naopak, v Európsku úniu považujú za dobrý projekt, ale, ako hovoríme, chcú, aby sa tam viac používal zdravý rozum, treba tam reformovať, treba, ako hovorí Igor, opraviť. To znamená, nikto z tejto frakcie nechce vystupovať z Európskej únie. Tak ja ti iba držím, prepáčte. Dobre, veď môžu zmeniť palce, názor aj v budúcnosti. Držím palce, aby si tam možno teda na ten zdravý rozum... Dúfam, ja ti držím iba palce, aby si tam ten zdravý rozum tým ostatným členom, podľa mňa, ktorí ho tam ten zdravý rozum nemajú, aby ste im ho tam nejako vliali. Násilím, nenásilím, akomkoľvek, lobbingom, ako držím palce. Dobre, bojím teraz, sa, že vám to nevidím. Teraz je už pani Peňová na rade a moja otázka smeruje k socialistom. V nedeľu boli španielsku voľby a španielskí socialisti ukázali, že teda aj socialisti vedia vyhrať a pomerne presvedčujú, aj keď teda skladanie vlády bude celkom komplikované, lebo veď mení sa aj politická mapa, scéna je fragmentovanejšia, je tam viac strán, musia spolupracovať a tak ďalej. Moja otázka na vás je, kedy bude Smer skutočne sociálne demokratickou stranou, že bude napríklad mať také progresívne nápady, ako má Pedro Sánchez, líder španielských socialistov, napríklad že bude viac žien vo vláde ako mužov, ako mal teraz Pedro Sánchez. Že bude napríklad otvorenejšia voči rovnocennosti LGBT komunity a tak ďalej. No, viete, pán Toda, ono je to tak, že tie strany v jednotlivých členských štátoch sú rozdielne. A nemyslím si, že to platí iba pre sociálno-demokratické strany, ale platí to aj pre konzervatívne strany. Teraz ste sa ma pýtali na LGBTI komunitu, veď predsa zákon o registrovaných partnerstvách bol v Španielsku prijatý počas vlády konzervatívcov, ten nebol prijatý počas vlády socialistov. Tak akože, aby sme si teda povedali fakty. Takže áno, tie strany sú rozdielne medzi členskými štátmi, sú rozdielne v nejakom presadzovaní vecí dovnútra. A sú rozdielne samozrejme aj v tom, ako vidia Európsku úniu, ale povedzme si úprimne, kultúrno-etické hodnoty sú na rozhodovaní členských štátov, podľa mňa je to tak v poriadku a nech to v členských štátoch rozhodujú, pretože ten vývoj nie je všade rovnaký. To znamená, že ani od socialistov na Slovensku alebo v nejakej inej krajine sa neočakáva to, čo robia možno socialisti v Španielsku a takisto sa neočakáva od konzervatívcov v Španielsku to, čo robia niektoré naše konzervatívne strany na Slovensku. Je to jednoducho v tom, že tie rozdiely ešte stále medzi tými členskými štátmi sú. Vy naša frakcia... priestor, že je tu priestor trochu byť modernejší? Ale ja nemám pocit, že názory, ktoré prezentujem, sú nemoderné. Práve naopak, myslím si, že prinášam názory, ktoré sú moderné. A teraz nehnevajte sa ma, ale ja tu nebudem hovoriť o tom, že čo robia moji kolegovia v Národnej rade Slovenskej republiky, pretože v Národnej rade Slovenskej republiky majú iný legislatívny rámec, iný legislatívny priestor, tam si zvádzajte tie súboje medzi sebou. Ja hovorím o svojich prioritách a o tom, čo si predstavujem, že bude správne pre Európsku úniu. A myslím si, že tie názory, ktoré môžeme presadzovať v rámci zdieľaných európskych politik, sú dostatočne progresívne. Tam ja narážam kvôli tomu, že vlastne... Ktorý môj názor sa vám teda zdá neprogresívny? Ja narážam na vlastne kandidatúru pána Maroša Šefčoviča, ktorý vlastne pripravoval manifest európskych socialistov, ktorý je veľmi progresívny, má to aj v názve a je napríklad otvorený voči proste rovnocennejším právam LGBT a komunite a tak ďalej, aj voči rovnocennosti medzi mužom a ženou a tak ďalej. Ale potom vlastne prišla kampaň u nás prezidentská a on zrazu sa neostal konzervatívec, už nebol ten eurosocialista, že tak akože kde patrí ten Smer? Dobre, ale potom, zase nehnevajte sa aj iné strany. Pán Šefčovič bol nezávislý kandidát a iné strany tu podporovali inú kandidátku, pani Čaputovú, ktorá prezentovala možno niektoré názory, s ktorými nesúhlasili tie strany. Ja to hovorím všeobecne. Ja teraz vôbec nechcem tu nakviesť túto debatu, pretože aj po prezidentských voľbách pani Čaputovej sme zablahoželali, je to naša nová prezidentka, je to v poriadku. A čo sa týka pána Šefčoviča, tak samozrejme, že keď ste súčasťou Európskej komisie, tak reprezentujete to, čo máte vo svojom portfóliu, keď kandidujete za prezidenta. Môžete prezentovať samozrejme celkom logicky aj nejaké svoje osobné názory, ale ešte raz, kultúrno-etické otázky sa rozhodujú v členských štátoch, je to tak správne a má to tak zostať. To, že v iných krajinách socialisti príjmajú legislatívu, ktorá umožňuje nejaké iné veci, to je ich rozhodnutie, to nie rozhodnutie európskych inštitúcií. Dobre, jasné, máte na to úplné právo, čiže vyzerá, že teda nejaká väčšia progresivita v smere nehrozí. V čom som neprogresívna, mi povedzte? No,
ja nehovorím o vás, hovorím o vašej strane. Ja, no tak ale to si sa musíte zavolať niekoho, kto je v Národnej rade a kto o tom rozhoduje. Kandidujete za nich? Ja kandidujem do Európskeho parlamentu. Neohradzujte sa, neohradzujte sa. Viete čo ma, ja len jednu vetu, mne nejak udrela do hlavy vaša veta, že vás zaujíma, čo, ktoré riešenia budú lepšie pre Európsku úniu. Nie, že ja presadujem riešenia, ktoré presadzujeme v Európskej únii, nie v Národnej rade. Trošku inak si to povedala, lebo v tom ja vidím rozdiel. Ja kandidujem preto, aby som hájil záujmy Slovenska v Bruseli a nie záujmy Bruselu na Slovensku. V tom je zásadný rozdiel. Jasné. Veľmi krátko. Bolo to veľmi zle pochopené. Ja som len povedala, že nebudem hovoriť do národnej, legislatívy, že nebudem hovoriť, pretože nie som v Národnej rade, preto tu hovorím o európskych témach a preto som zapýtala, že v ktorých som teda neprogresívna na európskych témach, pretože ja súhlasím s tým, že v Európskom parlamente reprezentujeme aj Slovenskú republiku, ale príjmame tam európsku, ale presadzujeme tam európsku legislatívu. Pán Čolinský, skúste. Normálne sa rozprávame. Ja sa viem najviac zo všetkých. A vy to veľmi dobre viete. Myslím, že to stále celkom kultivovaná debata. Posuneme ju ďalej. Pán Matovič už trochu naznačil aj pán Čolinský tému bezpečnosti a Ukrajiny. Je to vec, ktorá je veľmi dôležitá. Je dôležité o nej hovoriť. Nové sú aj sankcie. Nový aj výsledok ukrajinských prezidentských volieb. Vyhral tam Volodymyr Zelenský. A prvá vec, čo ruský prezident urobil, namiesto toho, aby mu zagratuloval, tak začína rozdávať ruské pásy na Donbase. Pán Zelenský povedal. To je inak vlastne ruskojazyčný kandidát, ktorý veľmi spravo vyhral na juhu, na východe. Má obrovský mandát, má dôveru a hlavne ruskojazyčného obyvateľstva. On poprosil vlastne Západ, že teda, aby to nenechal len tak. Hovoril o tom, že by sa mali sprísniť sankcie. Ako sa pozeráte na to vy? Mala by Európa byť v strehu? To, čo sa vlastne deje s tými pasmi, niektorí to prirovnávajú k vlastne situácii v Gruzínsku, pasportizácia a vlastne budúce alibi pre ďalší vojenský zásah napríklad, alebo vnútorné riešenie demografických problémov Ruskej federácie a tak ďalej. Takže je podľa vás prípustné takéto masové rozdávanie ruských pasov v nejakej zóne, kde bol proste vyvolaný umelo vojenský konflikt? Keď môžem začať ja, tak v roku 2010 Radičovej vláda prišla s návrhom, aby sme umožnili de facto Orbánovi na Slovensku rozdávať, na južnom Slovensku, rozdávať maďarské pasy. A vtedy som si veľmi znepriatelil Belu Bugára a spolu, aj teda viacerých, nadskakovali 4,40 m, ale jednoducho my sme sa dohodli štyria, vtedy vlastne tá štvorka za obyčajných ľudí, že jednoducho nedovolíme, aby takéto niečo nastalo práve preto, lebo to jednoducho nepovažujeme za fair krok. Ak by to bolo o tom, že chcem rozdávať pas cez hranice občanom maďarskej národnosti, bývajúcim a obtažujúcim, občanom Slovenskej republiky maďarskej národnosti, ktorí majú reálnu nejakú väzbu, že tam pracujú, študujú, rodinné väzby a podobne, ale rodinné väzby aj dnes sú, tak vtedy nemáme nič proti tomu. Ale toto bolo naozaj také akože gesto o tom, že porozdávam najprv pasy, potom tam budem robiť volebnú kampaň a potom pomaličky budem provokovať, až možno za niekoľko desiatok rokov si poviem, že jednoducho ja si na tom území to územie nárokujem, lebo tam zorganizujem medzi svojimi občanmi napríklad referendum a niečo podobné. Čiže vtedy sme to zablokovali, hoci aj teda hovorím, že mnohí v Radičovej koalícii sa na nás hnevali a myslím si, že bolo to správne rozhodnutie. Rumunsko, Srbsko umožnilo rozdávať Orbánovi pasy na svojom území a dnes veľmi banujú, lebo jednoducho majú ten problém, na ktorý my sme vtedy upozorňovali. Čiže toto isté v podstate teraz chce a takýmto, podľa mňa, takým agresívnym spôsobom urobiť Putin na Ukrajine, takýmto spôsobom možno destabilizovať Ukrajinu a do budúcna znova mať legitimitu, že však pozrite sa, to naši občania v referende rozhodli na tom Donbase, že chcú prejsť k nám, tak si to jednoducho územie berieme a dopadne to takisto ako s Krymom. Ale akože keď teraz by Európa mlčala, tak potom do budúcna to isté môže urobiť v Bielorusku, v Estonsku, v Litve, v Lotyšsku a kde bude koniec, potom sa pýtam. A takisto ako nám by sa to nepáčilo, ak by nám to robil Orbán na južnom Slovensku, tak takisto by sme sa teraz mali zastať Ukrajiny. Zároveň mne osobne je veľmi sympatický postoj prezidenta nového Ukrajiny, ktorý teda akože pekne sebavedomo, tak jak sa na komika patrí, ale v tomto prípade to nebolo ani komické, ale bolo to naozaj odvážne. Povedal, že teda pozýva občanov Ruskej, alebo teda z Ruska,
že teda rozdá im občianstvo v Ukrajine, alebo ukrajinské, lebo teda Ukrajina je slobodný štát, kde sú slobodné voľby, kde je dovolené slobodne myslieť, slobodne písať. Čiže myslím si, že takto hrdo ukázal, ako k nemu teda zosmiešnil Putina a myslím, že to bolo fér a správne. Pán Jurčica. Nedobrý postup Ruska podľa mňa, a naozaj dobré, že ste pripomenuli, pán Toda, to Abcházsko, v roku 2010 tam, myslím, Rusko rozdalo takto pasy o 2 roky. To bolo ešte skôr, 2002 začali rozdávať a 2008 tam bol vojenský konflikt. Tak, 2002. Oni vlastne v priebehu 2 rokov dosiahli to, že 70% obyvateľov tam zrozumelo ruské pasy. Takže ak sa chystá zopakovanie tohto vzorca, tak je to riziko. Riziko nielen pre Ukrajinu a Rusko, ale pre celý svet, keby takýto konflikt vznikol. Takže je lepšie takýmto konfliktom rázne predchádzať a ja rozumiem tomu, že ak sa príjme razantné opatrenie, tak budem takému rozumieť. Pán Členický? Viktor Orbán tou politikou rozdávania pasov si z môjho pohľadu, a respektíve to je aj realita, vyrába si voličov. Lebo napríklad na Zakarpati, v okolí Mukačeva, Berehova a týchto miest je obrovská enkláva Maďarov, ktorí žijú na Ukrajine. On im začal rozdávať tieto pasy, začal im rozdávať občianstvo. Samozrejme, oni sú strašne radi, lebo automaticky sú občanmi, v úvodzovkách občanmi Európskej únie. Čiže on si takto vyrába voličov, to isté robí v okolí Oradei, v Rumunsku a Vojvodine a tak ďalej. Je to jeho politika a z môjho pohľadu to isté teraz robí Vladimír Putin rozdávaním týchto pasov, si jednak vyrába voličov a jednak reálne asi hrozí to, čo už tu bolo spomenuté, že potom jednoducho sa zorganizuje nejaké referendum a môžeme... Pre vás je to akceptovateľné, čo sa deje teraz? Pozrite sa, akceptovateľné alebo neakceptovateľné, je to politika Putina, sú to jeho geopolitické hry, alebo dajme tomu regionálne hry. S tým, viete, môj názor akože na tom nič nezmení, ale myslím si, že v poriadku to nie je, je to minimálne divné. Pani Beňová. Ja len, teda keď sme sa rozprávali aj o rozdávaní pasov, alebo o tom, čo si vymyslel Orbán o zahraničných Maďaroch, tak by som chcela pripomenúť, že si pamätám predsedníctvo Maďarska pred rokmi, keď prvýkrát predsedali Európskej únie a Orbán prišiel a v budove Európskej rady roztiehol hrdokoberec, kde Slovensko bolo označené ako felvidek, takže takto sa treba pozerať na Viktora Orbána. A ten Viktor Orbán zostal rovnaký stále. Ten Viktor Orbán sa nezmenil, akurát občas ukáže takú milšiu tvár. Čo sa týka situácie na Ukrajine, je podľa mňa veľmi zlá. A Európska únia urobila v tejto oblasti veľmi málo. Urobili sme málo, pretože to, že sme prijali sankcie voči Rusku za to, že sa neplnia minské dohody, to je jedna vec, ale na druhej strane sme absolútne nejako nedokázali zabrániť tomu konfliktu. Pritom predsa naše spravodajské služby museli mať informácie, že niečo takéto sa chystá. To sa predsa nedá urobiť s nejakými 10 ľuďmi, ktorí len tak prebehnú na Krym a anektujú Krym. Z medzinárodného pohľadu je to nepriateľné. A darmo existujú skupiny na Facebooku, kde tvrdia, že ale Krym pôvodne patril Rusku, pretože to jedného dňa môže naozaj tvrdiť aj Viktor Orbán, že skutočne časť Slovenska bola naozaj maďarská, že to bol felvidek. Hypoteticky povedať, že Žitný ostrov by bol slovenský Donbas. Mali by sme byť v tomto veľmi opatrní, naozaj veľmi opatrní a nejakým spôsobom to nezľahčovať. Krym bol ukrajinský a Rusi ho proste anektovali. Druhá vec je, čo sa stalo po rozpadnutí Sovietskeho zväzu. Po rozpadnutí Sovietskeho zväzu napríklad vznikli v pobaltských krajinách tzv. Neobčania. Boli to občania ruskej národnosti, ktorí ale buď odmietli, alebo nejakým spôsobom neprešli procesom, aby získali štátne občianstvo, či už Lotyšská alebo Estonská. Litva bola v tomto taká otvorenejšia, pretože tam bolo iba nejakých 9% občanov ruskej národnosti, ale v Estonsku a v Lotyšsku to bol naozaj veľký problém a dodnes sú tam napríklad občania ruskej národnosti nie pripúšťaní k voľbám, to znamená, že nemajú volebné právo a nemôžu byť volební, čo z pohľadu Európskej únie musím povedať, že je obrovský demokratický deficit, pretože upierame občanom vlastne členského štátu Európskej únie byť volení. Niečo podobné sa stalo aj na Kryme. Bolo referendum, ktoré kto si zorganizoval, no ale ten, kto si dosiahol tým referendum istý výsledok,
výsledok a myslím si, že Ukrajina mala rešpektovať, že tento výsledok na Kryme bol a mala začať nejakú komunikáciu s ľuďmi, ktorí tam žili a mala sa ich pýtať, z akého dôvodu sú tak, až tak nespokojní, pretože tie informácie, ktoré sme my mali aj vo výbore Libe, boli také, že jednoducho vedenie Ukrajiny sa nevenovalo až takú pozornosť, povedzme, očakávaniam ľudí, ktorí žili tak, na Kryme. A že to bol jeden z dôvodov, prečo teda oni k tomu pristúpili. Ale dobre, napriek tomu to neoprávňovalo Rusko k anexii, ale Ukrajina mala celkom vážne rozmýšľať o tom, že čo sa teda deje, prečo je takáto situácia a prečo tí ľudia tak masovo nesúhlasia s tým, aby boli k tomu referendu. Prebehlo, bolo vyhlásené v priebehu 15 dní a bolo v protiklade s ústavou ukrajinskej krajiny. Prebehlo za kontroly proste ruských zelených mužikov. Ako tam akože, bez ohľadu na to, že väčšina obyvateľov Krímu je ruskej národnosti, to referendum sa nedá považovať za legitimné ani za normálne. To je jeden z dôvodov, prečo napríklad má Španielsko problém s Katalánskom. Oni, pokiaľ sa nedohodnú kompromisne v parlamente na organizovaní referenda, tak proste vždy to bude nelegálne a vždy to nebude... Pán Todej, ja sa s vami ale neprijem, aby ste to nechápali tak, že referendum... Nie, vôbec som to nezľahčila. Absolútne. Táto situácia sa nedá zľahčovať. Vôbec som to nezľahčila. Snažila som sa len vysvetliť všetky tie okolnosti, ktoré viedli k tomu. A jedna z tých okolností bol aj nezáujem ukrajinskej vlády. A potom samozrejme to referendum sme... Ja absolútne nevnímam ako niečo pozitívne. Ale stalo sa to. Napriek tomu Rusko nemá žiadne právo zobrať si akúkoľvek časť iného územia. Lebo keď sa bavíme teda napríklad o odtrhnutí sa z krajiny, tak mali sme tu úplne legálne pohodové referendum v Škótsku. Tam bola dohoda, kompromis medzi Londýnom a Edinburgom. Dohodli sa, neprešlo to tesne. Teraz už je iná vec. Otázka na vás teda. Padlo tu, že Európska únia je niekedy ťažkopádna, ale v prípade sankcií 27 krajín úplne v pohode, dohodli sa, napriek problému stále tie sankcie platia. Aj napriek tomu, že povedzme aj náš premiér, aj náš ex-premiér, veľakrát povedia, že nesúhlasia sa s tými sankciami, majú problém, ale v podstate nikdy nenašli odvahu a v podstate to vetovať. Hlasovali za nich. Všetci hlasovali, naša diplomácia je v tom jednoznačná. Čiže je tu niekto, kto by tie sankcie chcel zrušiť v tejto miestnosti z vás štyroch? Viete čo, takto. Ak ideme sankcionovať Rusko za jeho politiku, za jeho kroky, kľudne robme politické sankcie, rozšírme zoznam tých rôznych oligarchov a politikov Ruskej federácie. Nech majú kľudne zákaz vstupu na územie Slovenskej republiky, zmrazme im účty v rámci Európskej únie, urobme tieto politické veci. Ale ekonomické sankcie z môjho pohľadu sú nezmysel, lebo vidno tu ten dvojaký meter. A ten dvojaký meter, poviem príklad, tak máme tu sankcie, ale nemecký Mercedes za účasti nemeckého ministra hospodárstva otvorí novú automobilku v Rusku. Tak čo sú to za sankcie? Nemci si môžu robiť, čo chcú. Nemusíme sa ani baviť o Nord Streame. Jednoducho, veľké štáty si presadzujú ďalej svoje ekonomické záujmy a malé štáty majú držať ústa a krok. Hej. Spomenuli ste Nord Stream 2, teda vy by ste boli proti? Lebo myslím, že to je celkom taký silný odpor voči Nord Streamu 2, aj náš premiér. Samozrejme, lebo nás to poškodí ekonomicky ako krajinu, poškodí to aj ďalšie štáty strednej Európy, čiže prečo by sme mali súhlasiť s tým, že my máme dodržiavať sankcie a Nemci si robia ďalej biznis s Ruskom, otvárajú si tam automobilky, budujú si nový ropovod, plynovod, neviem čo. Čiže toto sú čo za sankcie? Že veľké štáty si môžu robiť, čo chcú, nemusia to dodržiavať a malé štáty... Čiže vy by ste boli ešte za prísnejšie sankcie? Alebo teda lepšie... Ja by som bol za prísnejšie politické sankcie, nemám s tým absolútne žiaden problém, ale ekonomické sankcie Slovensku škodia. Tak keď sa pozrieme na tú štatistiku, nie je to až také... Nie je to viete, až také drastické. Čo my máme z toho, že sú uvalené ekonomické sankcie na Rusko. Čo my z toho máme? No kebyže sa na všetko pozrieme pragmaticky, tak skončili by sme, neviem, naša história nám na to dala odpoveď, keď sa rozmýšľa iba pragmaticky. Ale viete, ja idem hájiť záujmy Slovenska, nie záujmy Európskej únie. A ešte raz, Nemci to dodržiavať nemusia, veľké nemecké, francúzske firmy to dodržiavať nemusia, kľudne si obchodujú ďalej a my máme byť ticho a máme tie sankcie dodržiavať? Prečo? Čo sme blbí úplne? Pani Benová? No tak oficiálne všetky krajiny dodržiavajú tieto sankcie.
Projekt Nord Stream bol zahájený už dávno predtým, ako boli tieto sankcie prijaté a v súčasnosti aj Nemecko, Francúzsko, všetky členské štáty dodržiavajú sankcie voči Rusku. Každopádne táto téma je na stole, pretože aj počas rakúskeho predsedníctva Sebastian Kurz otvoril túto tému, ale tak ako hovoríte, doteraz nikto nenašiel vlastne nejaký logický dôvod, s ktorým by prišiel na zasadnutie rady a povedal, že tak poďme teda tie sankcie nejakým spôsobom riešiť, pretože všetci si v konečnom dôsledku uvedomia, že ak teraz ustúpia Ruskej federácii v tých sankciách, a to sa o Slovensku bavíme o 2,5% vývoze do Ruska, takže sa nebavíme o nejakom zásadnom vplyve na našu ekonomiku, a že skúsme nezľahčovať tú situáciu. Ja chápem, že na Facebooku to strašne dobre vyzerá, že všetci sme teda za to, aby sme zrušili sankcie, ale tie sankcie majú svoj zmysel. Aj tie ekonomické sankcie majú svoj zmysel, pán Čolinský, a dodržiavajú ich všetci. Teraz som vám vysvetlila, že projekt Nord Stream bol začatý Mercedes. Už predtým. Ja nie som majiteľka firmy Mercedes a zrejme ale je to individuálna firma, nejaká a nemecký akcia. Nemecký minister hospodárstva tam otvoril fabriku, to tak je OK. V poriadku. Super, môžeme sa na to pýtať. Náš predseda vlády sa na to môže pýtať na rade. Ale nie je to dvojaký meter. Tie sankcie sú dodržiavané. A sú dodržiavané konzekventne. A sú dodržiavané preto, že Rusko neplní Minské dohody. Tak zase nerobme si úplne rošadu z toho, pretože ja sa vás potom môžem spýtať, že či vám nevadí, že Taliansko, a teda váš partner v Európskej únii, pán Salvini, podporuje to, že talianská ropná spoločnosť ťaží ropu v Líbii a že kvôli tomu je tam konflikt. Ako prepáčte, však nemôžeme zľahčovať takéto veci. To sú úplne zásadné veci a kľúčové veci pre bezpečnosť Európskej únii. Nie, Taliani bombardovali Líbiu, ale Francúzi a Briti. Nie, nemáte pravdu. Je to talianská spoločnosť, ktorá tam ťaží ropu. A je to Taliansko, ktoré tam malo kontrakt $500 miliónov na dodávku vojenských zbraní. Veci pozrite trochu aspoň podklady a nejaké historické veci. A to nie sú veci, ktoré sa stali pred 30 alebo 40 rokmi. A naozaj tie spoločnosti tam teraz sú. Takže ešte raz, buďme v tomto konzekventní a nerobme si z toho srandu len preto, že teda niekde to možno dobre vyzerá na Facebooku. Tie sankcie majú svoj zmysel a sú dodržiavané. Ak ich niekto nedodržiava, tak nehovorme o tom, že teda nech ich nedodržiava nikto, ale poďme sa pýtať toho, kto ich niečo nedodržiava, prečo ich nedodržiava. Ja hovorím to, že ak máme sankcie, tak nech ich dodržiavajú všetci, super, bez výnimky, super. Alebo ak sa sankcie nedodržiavajú, no tak ich zrušme. Ale nemôže to fungovať tak, že jedni si môžu nedodržiavať, dovoliť nedodržiavať sankcie a druhí si to dovoliť nemôžu. To ako nie je fér. Je to dvojaký meter. Nemci si tam otvoria automobilku, ale ostatné krajiny, napríklad Slovensko, jednoducho sankcie dodržiavať musí. Tak buď všetci, alebo nikto. To nie je fér. V Nemecku je veľmi silný tlak business lobby na zrušenie tých sankcií. Čiže akože myslím, že by ste boli dosť neféroví voči kancelárke Merkelovej, keby ste povedali, že jasné, Nord Stream, Mercedes, o tom aj v našich novinách sa tam veľmi často píše o tom, že je to problém. Akože hovoríme o tom veľmi pravdivne aj s pánom komisárom Ševčovičom, ktorý má vlastne v portfóliu energiu. A jednu z vecí, ktorú urobil, za ktorú ho môžeme pochváliť určite, je projekt energetickej únie. Pomohol nám byť sebavedomejší voči Gazpromu. Aj krajina taká malá ako Slovensko dokázal povedať Gazpromu, keď začal vydierať Slovensko, v situácii, keď sme ho poslali reverse, dokázal povedať nie. Čiže akože je to komplikované. Áno, máte pravdu, že sú isté výnimky. Treba dodať, že Rusko uvalilo sankcie na nás, akože zakázali si taliansky parmezán a tak ďalej. To nikto nezakazoval Talianom predávať parmezán. Akože to, že si proste Rusi si dokonca uvalili momentálne sankcie aj na bieloruské ovocie, hej, s ktorým majú spoločný obchodný trh. Takže tam, akože je to veľmi komplikovaná téma. Môžeme to posunúť ďalej. Otázka ešte týkajúca sa Ukrajiny a principiálna je, že slovenská diplomácia dlhodobo podporuje projekt východného partnerstva. Má proste pocit, vládne tu konsenzus, že mať krajiny, ako sú Ukrajina, Moldavsko, Gruzinsko, proste krajiny, kde proste smerujú nejaké demokratické ceste, ak sa oni sami rozhodnú, že chcú patriť do nášho spoločenstva, do EÚ, respektíve do NATO, tak im to máme umožniť tú cestu tam. Ako sa na to pozeráte? Podporujete tieto integračné ambície krajín vo východnom partnerstve? Keď môžem teraz za naše hnutie povedať, určite áno. Vždy lepšie je, aby Ukrajina bola súčasťou nášho priestoru, alebo teda, aby sme jej umožnili tú európsku integráciu, alebo aj teda to Moldavsko spomenuté aj Gruzínsko, ako by teda mali späť sa dostať do sféry vplyvu Ruska a budúceho nejakého nového sovietského zväzu.
Na druhej strane, keď ja sa prídem trošku južnejšie, tak nepodporujeme integráciu Turecka, lebo si myslíme, že kultúrne jednoducho nezapadá do... Hlavne už by nesplnili kodanské kritériá, to už akože sú ďaleko za hranicami. Západný Balkán samozrejme áno. K tomu som sa chcel presne dostať. Najprv tá Ukrajina. Samozrejme, pokiaľ splnia všetky ekonomické, sociálne, demokratické, neviem aké kritériá, ako museli splniť všetky novopristupujúce krajiny, vrátane Slovenska, nemáme s tým najmenší problém. O Turecku sa ani baviť nemusíme, to je absolútne iný svet. To nie je ani otázka dňa, to do Európy jednoducho nepatrí. Ale čo sa týka Balkánu, tam naozaj ja vnímam veľký problém, pretože z môjho pohľadu napríklad také Srbsko už príliš dlho Európska únia naťahuje a dá sa povedať, to je taký výraz, že udržiava ho v teple, hej, že bude, vyčkajte, počkajte. To nemusí dopadnúť dobre, lebo vidíme, že tam Rusko napríklad posilňuje veľmi výrazne svoj vplyv. Čiže buď chceme tie balkánske krajiny, ktoré nie sú v Európskej únii, dostať do Európskej únie a začneme niečo v tomto smere robiť, ale nenaťahujme ich, pretože to môže dopadnúť zle. Čiže vy ste sa zintenzívnenie vzťahov so Srbskom? Ja som určite za to, aby bývalé juhoslovanské republiky sa stali súčasťou Európskej únie, pretože sme veľmi kultúrne podobní. Samozrejme až na moslimskú enklávu v Bosne, to je trošku niečo iné, ale mali by sme sa snažiť, aby tieto krajiny bývalej Jugoslávie sa stali súčasťou Európskej únie. Chcel som ešte len povedať jednu vec. V Bosne a Hercegovine, ja som teraz čítal analytika, ktorý rozprával, že presne to je ten problém, že Európska únia príliš dlho naťahuje tieto bývalé juhoslovanské republiky a momentálne tam veľmi výrazne posilňuje vplyv Čína, posilňuje Turecko, najmä v tej Bosne, a posilňuje Rusko. Tak pokiaľ chceme mať problémovú oblasť v centre Európy, lebo to si povedzme rovno, že to je, že dohodíme kameňom, tak to môže spôsobiť problém. Čiže ak im niečo sľubujeme, napríklad tomu Srbsku, že budete v Európskej únii, tak začneme konať. Nech sa začnú prístupové rokovania, nech splňa kritériá ekonomické, demokratické, jednoducho nech splňa všetko, čo majú splniť, ale ten proces by mal začať. Nemali by sme ich naťahovať, pretože to môže zle dopadnúť. Dobre, ďakujem pekne. Pán Jurzica, ako to vidíte teda? Ukrajina, ak sa rozhodne ísť smerom EU k NATO? Podporujeme väčšiu spoluprácu s Ukrajinou, samozrejme. S rozširovaním únie to máme v programe tak, že chceme podmieniť ďalšie rozširovanie dokončením niektorých zmien v únii. A ja som o niektorých dnes už rozprával. Čiže zjednodušene povedané, kým postavíme ďalšie poschode na dome, tak opravme základy. Toto hovoríme. Ak mám už mikrofón, tak v tej predchádzajúcej otázke, ja už som, viete, ja som tu najstarší, tak som sa nedostal k slovu, zrejme som to slabo naznačoval. A tam som sa povedal... Ospravedlňujem teda, ak som toto... Môžem k tým sankciám? Jasné. K tým sankciám, že pán Pčolinský, ja tiež idem obhajovať záujmy aj Slovenska do Bruselu, ale hovorím, že záujem Slovenska je bezpečnosť v Európe, je poriadok a ten niečo stojí a teda musíme aj my prispieť. Rozumiem, že sankcie aj nás postihnú, ale určite to nie je tak, že to Slovensko spôsobilo 5-percentný výpadok z ruského HDP, lebo pani Beňová tu dobre hovorila, že u nás je to takto málo z HDP, čo exportujeme do Ruska. Čiže to určite ten problém nebol. A poukážem ešte na jeden príklad, kedy sankcie zabrali. Bolo to za Mečiarovej vlády. U nás vlastne de facto aj na nás boli uplatnené sankcie. V tom zmysle, že sme sa nemohli dostať do únie, pokiaľ nenapravíme množstvo chýb. A myslím si, že by nebolo stačilo dať na čiernu listinu Mečiara. Jednoducho sme si to museli vybaviť a vybavili sme to v demokratických voľbách so šťastným koncom. K tomu rozširovaniu veľmi krátko, že ja som
z tých skúseností a z toho, čo vidím v Európskom parlamente teraz, skôr skeptická. Myslím si, že prioritou Európskej únie by malo byť dokončiť rozširovanie smerom na Balkán, pretože tam máme dobré skúsenosti. Ale to ostatné rozširovanie, alebo to predposledné o Rumunsko a Bulharsko, je dnes veľkou komplikáciou pre Európsku úniu. A budem v tomto veľmi otvorená. Nie je náhoda, že Bulharsko a Rumunsko nie sú ešte členmi šengenského priestoru alebo šengenského dohovoru. Sú to krajiny, kde má Európska únia obrovské, obrovské problémy. Takže môj odhad je, že najbližších 5 rokov k žiadnemu rozširovaniu nedôjde. A ak bude Európska únia komunikovať, tak bude komunikovať naďalej smerom k Srbsku, kde asi najvypuklejší problém je uznanie Kosova. A aj k tomu musíme zaujať nejaké stanovisko, pretože Slovenská republika má tiež k tomu negatívny postoj. A Ukrajina v tejto chvíli nie je téma na rozširovanie. Naozaj nie je. Ja by som chcel iba takú srdcovku, neviem, či úplne reálnu, ale ja by som chcel, aby sme sa rozšírili ako Európska únia o jednu krajinu smerom na západ, a to Veľkú Britániu, že či by to cez leto nejako nerozmysleli a či by sa k nám nevrátili. To je dobré, že ste to spomenuli. Brexit sme veľmi minuli v tejto debate. Je to v podstate na Britoch, stále nevieme, ako sa rozhodnú. Ako to máte vy? Vy by ste boli veľkorysejší? Teda, lebo tam je tá otázka, že ak sa teda nedohodnú do toho júna, budú musieť kandidovať do Európskeho parlamentu a tak ďalej, alebo bude hard Brexit. A ste veľkorysí, že teda dajme tomu, že budú tie voľby, pôjdu do Európskeho parlamentu, budú kandidovať, dajte im koľko času chcú, nech si to rozmyslia, možno predsa len zvolia na to druhé referendum. Keď už som si to slovo v tejto téme trošku vydúpal, neviem, francúzska, myslím, že ministerka, teraz neviem čoho, si nazvala svoju mačku Brexit. A asi ste to čítali viacerí alebo počuli, že nazvala ju preto tak, lebo že jej prípadá vlastne Veľká Británia ako mačka, že ktorá škrapká na dvere, že chce ísť von a keď jej dvere otvorí, tak zrazu si to rozmyslí. A tak áno, takto nám môže tá Veľká Británia prípadať a myslím si, že aj mnohým Britom alebo väčšine Britov takto prípadá. A ja by som bol veľmi zhovievavý. Koľko času potrebujú, toľko nech majú, hlavne nech to nakoniec nejako rozmyslia. Vôbec by som netlačil na pilu osobne, že teda rýchlo, teda keď už ste povedali, tak choďte preč, lebo práve taký ten neriadený Brexit môže nám spôsobiť aj nám problémy, aj celej Európskej únii, môže ju zbytočne tak nejak rozvyklať. A keďže vieme, že aj tí, ktorí tú veľkú kampaň za vystúpenie robili, nakoniec museli priznať, že v mnohom klamali, tak je dobré, že dnes ľudia možno po opadnutých emóciách, lebo už dnes nie je situácia v roku 2016, kedy sa rozhodovali, čo sa týka migračnej krízy, takisto už niektoré tie klamstvá poznajú pravdivé odpovede, tak by sa zrejme rozhodovali lepšie. A na jednej strane síce by sme mali mať rešpekt, že však teda ľudia sa rozhodli demokraticky v referende, ale na druhej strane nám v politike ide o to, aby sa ľudia rozhodovali síce demokraticky, ale pri plnom vedomí a dostatku kvalitných informáciách, čiže aby neboli oklamaní. Takže keď raz boli oklamaní v tej kampani, tak ja si myslím, že mali by sme im dopriať druhú možnosť, ak by chceli druhé referendum a už by asi tak nedopadlo. Otázka je, či britská hrdosť popustí? Pán Čolinský? Ešte raz? Otázka je, že či britská hrdosť popustí, pretože tam je ten problém toho opakovania druhého referenda. Ja si myslím, že občania Británie si uvedomujú, že asi to bolo chybné rozhodnutie. Mnohí ľutujú to svoje hlasovanie za Brexit. Nebolo by naozaj dobré, keby sme sa dožili tvrdého Brexitu, pretože z môjho pohľadu by to poškodilo najmä občanov Slovenskej republiky v Británii, slovenské firmy, ktoré obchodujú s Britániou. A v neposlednom rade tvrdý Brexit by nepomohol ani Británii, ani Únii. Nie je to najlepšie riešenie. Čiže súhlasím s tým, že tak dajme im čas, možno to dopadne nejako dobre, ale som skeptický, keď vidím tie nekonečné hádky a rozhodovania v britskom parlamente. Každú chvíľu niečo schvália, niečo neschvália, niečo odmietajú, niečo neodmietajú, ako keby sa nevedeli rozhodnúť, že čo vlastne chcú. Čiže v prvom rade Británia musí byť tá, ktorá musí vedieť, čo vlastne chce, kedy to chce a ako to chce. A nemôže stále pýtať čas a dajte nám čas. Jednoducho nejaké stanovisko musia zaujať. A je v záujme Európskej únie, aj v záujme určite aj nás ako členskej krajiny, aby ten Brexit prípadný dopadol čo najlepšie, čo najmäkšie. A asi,
asi súhlasím s tým, že možno by bolo naozaj dobré, keby nejakým spôsobom si to rozmysleli, urobili nové referendum a jednoducho odmietli ten Brexit, len z toho, čo sledujem, tak asi to veľmi možné nebude. Jednoducho tá hrdosť, o ktorej vy hovoríte, tam nejaká je. Pán Jurčica, nedá mi spomenúť, že pán Sulík, on niekedy podporoval takých zvláštnych politikov ako Faraš. Raz mal taký výrok, že dokonca by mohol byť šéf Európarlamentu. Vy s tým asi nesúhlasíte, že by to bol dobrý nápad? Nie. Čiže, a doprijali by ste viac času Britom? Na to, nech si to premyslia, ako to chcú? Ja by som doprijal, ja viem, že teraz znervozním troška europoslankyňu, lebo zdá sa mi, že europoslanci to tak už berú aj ľudia v komisii, že už tí Briti, teda keď toľko znervozňujú, že nech už teda idú, neviem, či to je, nie, dobre, v poriadku, lebo ja to vidím tak, že teda keď je šanca, tak nech ostanú a že asi si aj oni čoraz viac uvedomujú, že keď budú smerovať k Brexitu, tak hrozí, že raz bude z Veľkej Británie znova malé Anglicko. Že odídu im aj Škóti, aj Íri. A to je tiež o hrdosti a zrejme si to tak neuvedomili celkom ľudia v Spojenom kráľovstve Veľkej Británie a Severného Írska. Aspoň nás to musím povedať, lebo potom kritizujú, že sme ich nenazvali správne. Spojené kráľovstvo, no. Stačí, dobre. Takže takto to vidím a inak súhlasím s tým, že odintegrovať, keby bol Brexit, tak dúfam, že budú odintegrovaní čo najmenej, aby sme väzby zachovali. Dobre, tak môj názor na to, keďže mám možnosť to sledovať a sledovať to aj vo výbore, kde už sme vlastne museli prijať niektoré opatrenia vo vzťahu k Brexitu, je ten, že nie je to Európsky parlament, ktorý tlačil Veľkú Britániu, aby urobila referendum o vystúpení. Boli to britskí politici, ktorí si túto tému vymysleli. Boli to britské takzvané, alebo boli to tie britské staré politické strany, ktoré chceli podliesť látku UKIPu. A bol to Cameron, ktorý slúbil toto referendum. Bola som v Európskom parlamente pri tom, keď Cameron prišiel v máji v roku 2016 pred referendum. Urobil si veľkú tlačovú konferenciu najprv v Londýne a potom prišiel s požiadavkami, s 10 požiadavkami, čo všetko musí urobiť Európska únia, aby Veľká Británia ostala v Európskej únii. Chcem, aby ste vedeli, že Veľká Británia mala najviac výnimiek zo spoločných politik. Najviac. Uplatnili si výnimku prakticky na každú jednu spoločnú politiku, takže sme už nemali v čom výjsť v ústrety Veľkej Británii, keď prišiel Cameron so svojimi 10 požiadavkami a povedali sme mu, pán premiér, spravte referendum. V referende, ktoré vyhlásil predseda konzervatívnej strany, zároveň nabadal ľudí, aby hlasovali proti tomu. Veď to ide všetko absolútne nielen proti politickej, ale proti úplne elementárnej ľudskej logike, že keď niekomu poviete, poď do referenda a hlasuj proti, tak to sa vylučuje navzájom. Referendum ale bolo úspešné. A keď sa budete dnes rozprávať s britskými politikmi na stretnutiach, tak zistite, že keby aj dnes urobili opakované referendum, tak to zase vyjde len takouto tesnou nejakou zhodou 49-51 alebo 48-52. Raz v prospech, raz v neprospech. Ja sa domnívam, že každý proces, ktorý začal, má mať aj nejaký logický koniec. A ak dnes vieme, že Turecko už nebude členským štátom Európskej únie, tak to, ako by sme mali Turecku jasne povedať, že nebudete členským štátom Európskej únie, je aj odpoveď na to, čo s Veľkou Britániou. Aj Briti musia vedieť, že niekde tomuto procesu musí byť koniec. A musia ho prijať aj s istou pokorou. A tá pokora znamená, že buď prídu a povedia, milá Európska únia, tak my sme si to rozmysleli, lebo sme pochopili, že je to pre nás nevýhodné, alebo jednoducho z tej Európskej únie musia vystúpiť. A myslím si, že o čo to bude skôr, bez toho, že by sme na nich tlačili, o to bude lepšie aj pre Britániu, aj pre Európsku úniu. Keď môžem iba doplniť, ja by som tam trošku tak biblicky dal, že mali by sme síce nie urobiť z toho taký príbeh návratu strateného syna, ale mať také otvorené dvere alebo pootvorené dvere a čakať na návrat stratenej céry alebo také nejakej urazenej céry alebo céry, ktorá má nejaké trošku psychické problémy momentálne a ja by som tie dvere jednoducho nezatváral. Pomaly sa blížime ku koncu, mám už len jednu otázku, ale keby sa ešte niekto chcel veľmi opýtať z publika, tak nedvíha sa ruka? Nie, dobre. Tak
OK, bola tu tá šanca. Moja otázka je ešte taká, ktorá vlastne... Bavili sme sa o frakciách, ale v Európskej únii funguje niečo také ako aj ad hoc regionálne spojenectva. Veľa sa hovorí o V4, o tom, že vlastne ani v tej V4 nie sme všetci rovnakí. Minimálne. A dôležité povedať, že bežia dve sankčné procedúry proti Maďarsku a proti Poľsku pre obavy o právny štát. Jedný začala Európska komisia voči Poľsku, voči Maďarsku to spustil Európsky parlament. To je vec, ktorá tiež napovie o charaktere Európskej únie, ako dopadne tento proces. Tam asi predpokladať, že to skončí nejakými naozaj sankciami, sa asi nedá, pretože tam je to právo veta. Maďari už jasne povedali a Poliaci si kryjú chrbát. Tam ide o otázku, že či má Európska únia dostatočné mechanizmy na to. Vy ste už naznačili to Rumunsko-Bulharsko napríklad. Na dodržovanie kodenských kritérií, na ten vysoký demokratický štandard. Teda, keď krajiny typu Maďarska začnú robiť veci, Orbán tomu hovorí, že je liberálna demokracia, my tomu môžeme hovoriť, že to smer k autokracii napríklad. Čo s tým? Ako sa vypozeráte na problémy vlastne našich susedných krajín, s ktorými sme na jednej strane spojenci, na druhej strane, napríklad z môjho pohľadu ako novinára, sledovať to, čo sa deje v Maďarsku, ako jeho úpadku slobody slova je pre mňa drastické. Je to veľmi smutné rozprávať sa s maďarskými kolegami a vidieť, v akej sú situácii a zároveň vidieť vlastne tú nemohúcnosť Európskej únie, ktorá vlastne sa na to pozerá. Dobre, tak začnem. Ja som veľakrát dostala otázku a nakoniec aj vo vašom denníku váš pán kolega Morvaj ma nazval euromafiankou kvôli tomu. Veľakrát som dostala otázku, či si myslím, že politické sankcie by mali nahradiť nejaké finančné sankcie. Pretože zatiaľ máme Lisabonskú zmluvu, ktorá v článku 7 umožňuje začatie komisie a uvolenie akýchsi politických zábezpek, alebo teda, že krajina, ktorá pochybí v oblasti právneho štátu, tak tej budú odobraté na nejakú dobu napríklad hlasovacie práva v rade. To hovorí Lisabonská zmluva. No a krátko pred voľbami prišiel návrh, asi 2 roky, ale teraz sa finalizoval, aby členské štáty, ktoré teda konajú v rozpore s princípmi právneho štátu, boli sankcionované finančne, a to tak, že im budú krátené štrukturálne fondy Európskej únie. Som úplne zásadne proti tomu, pretože som presvedčená, že ak Európska únia nedokáže využívať inštitúty, ktoré jej umožňuje Lisabonská zmluva, tak potom musíme celkom vážne rozmýšľať o zmene Lisabonskej zmluvy. A ak sa nám podarí zmeniť Lisabonskú zmluvu, dajme potom do nej krátenie finančné štrukturálnych fondov. Ale pre mňa je to zásadná vec, pretože štrukturálne fondy a kohezná politika je určená pre občanov členských štátov. Dobre, môžeme si opanovať, že či sú naozaj tak využívané a tak ďalej. Ale bavme sa o princípe. Štrukturálne fondy a kohezná politika Európskej únie sú nastavené na to, aby sa odstraňovali regionálne rozdiely, aby sa mohli dotovať politiky, na ktoré nemá štát dostatok finančných zdrojov. A ak siahneme členským štátom na tieto peniaze, siahneme vlastne občanom na tieto peniaze, pretože tie peniaze v rámci 7-ročného finančného obdobia nie sú pre konkrétnu vládu, sú pre krajinu. A preto s tým nesúhlasím, ale aby som teda si to potvrdila, napísala som list pánovi Timmermansovi ako podpredsedovi komisie a pán Timmermans ma ubezpečil o tom, že Lisabonská zmluva a jej ustanovenia sú dostatočnou zárukou a že netreba prijímať žiadne opatrenia v oblasti krátenia štrukturálnych fondov. Takže aj z tohto miesta by som chcela poprosiť pána Morvaja, aby to pochopil, že to nie je len môj názor, ale že je to názor aj podpredsedu Európskej komisie. Ja mu to zajtra v lekcii poviem, keď náhodou nepozerá tú debatu. Ak dovolíte, aby som na to rovno nadviazal, ja súhlasím s tým, že vyhrážať sa členským krajinám finančnými sankciami, z môjho pohľadu je to sprosté vydieranie, pretože ak nebudete robiť toto, tak vám zoberieme peniaze, budeme krátiť peniaze, to nie je v poriadku. Európska únia má mechanizmy, pokiaľ ich nevie dostatočne využívať, tak súhlasím s tým, že upravme Lisabonskú zmluvu, upravme mechanizmy, zvolme si iný systém sankcií, zvolme si iné páky, ale nemôžeme vydierať členské štáty tým, že im nedáme peniaze,
alebo im budeme krátiť peniaze. Pretože toto je veľmi tenký ľad a veľmi zle to môže dopadnúť, pretože mnohí sa môžu zbúriť voči tomuto kroku. To je jedna vec. A druhá vec, otázka je, že kde to skončí. Dnes sú to nejaké kritériá, zajtra to budú ďalšie kritériá, zajtra ďalšie a skončíme tak, že jednoducho napríklad nové členské krajiny ako Slovensko, Poľsko, Maďarsko, Česko, tak budú vazalmi tých veľkých krajín, ktoré majú väčšinu, ktoré jednoducho majú tie právomoci a jednoducho otázka je, do akej miery si necháme brnkať po nose a nechať sa vydierať Európskou úniou štrukturálnymi fondmi. Čiže toto nie je dobré riešenie a v tomto smere akože len súhlasím, hľadajme politické riešenia, hľadajme politické sankcie, ale nie finančné, lebo to je naozaj vydieranie. Keď môžem, kolega bude mať posledné slovo aspoň. Ja by som pri tejto otázke dal takú v podstate rečnickú otázku do priestoru, teda Európskej únie, že teda keď ideme kritizovať Orbána, že či náhodou vlastne Európska únia alebo tie bruselské elity, ak ich môžeme v stručnosti nazvať, či náhodou nezlyhali pri tom a neumožnili, aby Orbán vyrástol tak, ako vyrástol. A ja si osobne myslím, že hlavne v prípade migračnej krízy zlyhali a veľmi. A preto by som pristupoval aj voči teda Maďarsku, ale teda voči aj Orbánovi trošku s viacej spokorou. A druhá vec je, že aj teda frakcia, ktorá je súčasťou Orbán so svojou stranou je, tak je tiež v takej nejakej pasci, že EPP vie, že budú mať výrazne menej poslancov po týchto voľbách a najradšej by ho kopli niekde s prepačením do zadku a poslali niekam preč, ale vedia, že keď to urobia príliš silno, príliš zokato a bude ho to bolieť, tak prebehne k Salvinimu a budú mať ešte väčší problém. Takže v podstate sú takej svojej vlastnej pasci, ktorú spôsobili svojou neschopnosťou rýchlo konať to, čo som pred možno hodinkou niekde hovoril, čo mi na Európskej únii vlastne chýba. A preto by som tak trošku pozeral na to, že problém, ktorý dnes Orbán v tých veciach, ktoré ste pomenovali, spôsobuje v Európe, tak príčinou trošku, nie že trošku, ale veľmi výrazne sú aj tí, ktorí nekonali, včas nekonali, alebo nespravodlivo konali. Takže ak takto na to pozrú, tak možno s chladnou hlavou po voľbách sadnúť spolu za spoločný stôl a dlhými diskusiami sa dopracovať k nejakému spoločnému riešeniu. Nechcel by som byť ten, ktorý by to mal mať na starosti. To znie trochu, ako keby ste lákali k sebe SMK, lebo to je vlastne strana, ktorá na rozdiel od Mostu Híd nemá problém s Orbánom. Nerozumiem v čom. Ja som iba sa snažil objektívne popísať, jak to vidím, že... Náražem na to, že viackrát ste vlastne ponúkali SMK, že by bolo by škoda, keby maďarskí voliči nemali svojich zástupcov v parlamente. Ale to je úplne nesúvisiaca vec s tým, čo som teraz povedal. Som iba teraz povedal o Orbánovi, že keď niekto chce Orbána kritizovať, tak najprv by mal aj pozerať na to, že či mu neumožnil vyrásť. A oni mu umožnili vyrásť tým, že jednoducho dovolili, aby milióny utečencov cez krížom Európu išli. A my všetci vieme, že keď prídeme na letisko, tak cez dva detektory, ešte vizúci tuším boty, pás a neviem čo, šengenská hranica a zrazu išli milióny ľudí iba tak v pohode, bez toho, aby sme vedeli, kto čo sú. A vtedy ľudia videli, aj teda tí Maďari videli, že pozor, nejako tu neplatia pravidla pre všetkých. Pre nás platia, pre nich neplatia. A toto bolo veľké zlyhanie a toto využil Orbán na to, aby získal silu a dnes robí problémy. Čiže ja tým nehovorím, že teraz nadbieham SMK. To, že si myslím, že občania maďarskej národnosti, občania Slovenskej republiky maďarskej národnosti, že by, ktorí volia SMK, by mali mať zastúpenie v parlamente a nemali by mať pocit občanov druhej kategórie, to je úplne nesúvisiace niečo. Hovoril som to pred dvomi rokmi, hovoril som to pred rokom, že mali by sme vytvoriť kvázi SDK, lebo keď nepodáme pomocnú ruku SMK a ich voličom, tých 100 tisíc voličom, ak nepodáme pomocnú ruku KDH a ich 100 tisíc voličom a znovu dopustíme, aby tie hlasy prepadli, tak nám tu bude vládnuť Fico v nejakej inej podobe. Naznačujete nejaké formovanie novej koalície. No to hovorím pred dvomi rokmi, pred rokom hovorím to dnes, toto treba spraviť a týchto plus minus 200 tisíc voličov by malo zastúpenie v budúcej vláde, ktorá prinesie Slovensku konečne zmenu. Ja si myslím, že to je správne a teraz my môžeme hovoriť a pozerať, teraz nejde o SMK. SMK je reprezentantom 100 tisíc ľudí, ktorí sú na južnom Slovensku. Ale dnes sa ako k ním správame? Ako tomto spoločenstve teraz by sme povedali tam tých, čo sú v zadnej rade, že vlastne je fajn, aby tu platili dane, aby volili, to vám ešte dovolíme, ale potom viac už sa nejako o vás nestaráme. A ani nespravíme správy o Slovensku v maďarčine poriadne a oni ich necháme, aby oni pozerali správy o Maďarsku v maďarčine. Však my sme blbci.
keď sme vlastenci, keď sme nacionalisti, tak to robíme dobre. Keď sme vlastenci, tak chceme, aby aj v tom radnom, zadnom rade tí Maďari, aby pozerali poriadne správy o Slovensku v maďarčine, lebo vtedy si budú vytvárať vzťah k tejto vlasti a nie k cudzej vlasti za plotom. Čiže z tohto pohľadu pre mňa podať ruku SMK alebo voličom SMK je doslova vlastenecký krok a nevyhnutnosť. To je fajn, diverzita je určite dobrá. Keď sa bavíme napríklad o médiách v maďarčine, tak treba povedať, že Slovenské vysielanie Rádia Patria dáva priestor tým intelektuálom maďarským, ktorí bohužiaľ doma ten priestor nemajú. A zaznelo tu, že či Európska únia umožnila Orbánovi tak vyrásť. Možno aj áno, ale otázka je, že či kvôli tomu, že zlyhala v tom roku 2015, z vášho pohľadu, môže teraz Orbán čo chce? No, samozrejme, že k tomu veľmi, veľmi výrazne prispeli. Ako pomôcť mu, a to viete, to je aj pri tom referende vo Veľkej Británii, 2% rozhodli. To je akože tých 49% mohlo byť niečo iné, ale tie 3% posledné, ktoré to prelomili tie misky váh na tú druhú stranu, takisto aj v prípade Orbána, že tých pár percent navyše, ktoré mu pomohli získať ústavnú väčšinu, spôsobili to, že, alebo teda môžeme pripisovať určite k nejakému zlyhaniu v rámci tej Európskej únie, alebo dôsledok neriešenia efektívneho a rýchleho riešenia problému s migrantami. Lebo ide mi o to, že aby sme neskončili, pretože lebo migranti, lebo že za všetko môžu. Samozrejme, že to zjednodušujem, lebo hovorím, bol to najvypuklejší problém, ktorý veľmi výrazne Orbán využil vo svoj prospech. A ja nedokážem odmerať, nikto to nedokáže odmerať, koľko reálne voličom mu to prinieslo, ale ako šikovnému populistovi to určite nejaké hlasy prinieslo, ktoré mu zabezpečili tú moc, ktorú má a dnes ju využíva a my môžeme spoza plotu pozerať. A rozčulovať sa, búchať nožičkami a vyhrážať sa, zoberieme vám nejaké eurofondy. Dobre, pán Pšolinský, krátko. Dovolíte, v tomto, ako súhlasím, Európska únia vyrobila problém. Orbán ho vyriešil po svojom, za čo ho Maďari v úvodzovkách milujú, volili ho, má obrovskú podporu v tom Maďarsku. A jasné, ako teraz sa snaží z toho, teraz poviem, vytrieskať maximum, čo sa Európskej únii nepáči, ale ten problém vznikol presne, ako už bolo popisované, vznikol práve v tom roku 2015. On len vyriešil ten problém. Neviem, koľký z vás reálne videli naživo nejakých migrantov. Ja som ich videl stovky. Sedí tu jeden môj kolega, s ktorým som bol v mnohých utečeneckých táboroch v rámci Európy, napríklad aj na maďarsko-srbskej hranici v Rožke, kde bol dosť veľký problém, keď sa tam tí migranti hromadne búrili a zasahovali autobusy plné kukláčov, vrtuľníky a neviem čo všetko možné. Tí Maďari mali reálne s týmto obrovský problém. Boli sme v Budapešti na stanici Keleti, Hedešhalom, Nikelsdorf, Westbahnhof vo Viedni. Jednoducho to bolo niečo, čo si neviete predstaviť. Ešte raz, my sme ich videli stovky, zažili sme to, boli sme na tých trasách, rozprávali sme sa s nimi. Ja sa nečudujem tým Maďarom, že toho Orbána pomaly na rukách nosili, pretože im vyriešil problém, ktorý reálne v Maďarsku bol. Európska únia ten problém spôsobila, on ho reálne vyriešil. To isté z nášho pohľadu platí v Taliansku. Taliani s tým mali obrovský problém, nevedeli to zvládať, boli obrovské problémy s migrantmi, vďaka čomu Salvini vyriešil tento problém z pohľadu tých Talianov, možno vy si myslíte niečo iné, ale jednoducho... ukrojili ste si z tej témy migračnej, ja len dodám, že povedal som, že talianský minister vnútra, ktorý bol pred Salvinim z demokratickej strany, za jeho vlády, za jeho opatrení radikálne sa znížil počet migrantov. Dohodom ale nezastavil sa. Potom radikálne došlo k zníženiu počtu migrantov, keď sa Európska únia dohodla s Tureckom. To bolo ďaleko pred Salvinim. Čiže ako, trošku akože faktov do tejto debaty. A stalo debaty, to 6 miliard eur Európsku úniu, myslím, že treba môžeme povedať. Uzavrieť. Pán Jurica dostane posledné slovo. Tváril sa veľmi, veľmi dlho zamyslene, takže z toho určite niečo veľmi múdre vypadne. Tak. Teraz čo? Tak ďakujem pekne. Vidím, že si všímate. Pokuty boli a budú ako trest za porušovanie pravidiel, ide o to, aby boli spravodlivé. Boli a budú. Boli napríklad, nedávno sme dostali pokutu z Bruselu za nedodržiavanie postupov v ochrane životného prostredia, dobre, a budú napríklad v našom programe reforiem Európskej únie, máme pokuty za nedodržiavanie pravidiel
paktu stability a rastu, to znamená vysoký dlh alebo veľký deficit, veru aj Taliansku, aby sme nemuseli my za Taliansko potom platiť, keď oni sa nebudú dobre správať. Ale napríklad v prípade Maďarska, a môže mi to pani Beňová priblížiť potom, ja rozumiem tej správe, ktorá sa najčastejšie cituje v prípade aktivácie článku 7, z Argentíniovej správe, kde boli nielen veci, s ktorými ja súhlasím, že Orbán vládne oligarchisticky, a teda je to riziko pre spravodlivosť a pre demokraciu, pre právny štát, ale aj to, že tam majú niektoré dávky v nezamestnanosti nízke a podobné veci. Keby to nebolo zmiešané, oveľa ľahšie rozumiem, čo je spravodlivé a ľahšie by sa mi rozhodovalo. Keď to je takto zmiešané, tak je to proste problém. Čiže pokuty boli aj budú, ide o to, aby boli spravodlivé. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ďakujem vám, že ste prišli na túto debatu. Ďakujem vám všetkým za veľmi zaujímavú a civilizovanú debatu. Ešte len poviem, že budúci týždeň v pondelok máme ďalšiu debatu s ďalšími tromi stranami. Uvidíme, čo SNS, tá sa stále nevyjadrila. Táto debata vznikla aj v spolupráci s Euroaktivom a v spolupráci s Európskym parlamentom, čiže ďakujeme aj našim partnerom a ďakujeme, že ste tu boli s nami. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný večer ešte. Pekný večer, ďakujeme.